Vítam všetkých fanúšikov podcastu Bavme sa o lige. Dnes sa nahrávam na telefónik, pretože mikrofónov máme málo, lebo tu nie sme len v trojici, ale až vo štvorici. Dnes je tu aj Hamšo, kamera je rovno pred tebou. Čaute. Aj Zvolo, ty máš kameru hore na krabici. Čaute. A takisto je tu opäť aj Slaďo. Čauky. Aj toto je smutný, lebo včera vypadli v Bánovej. Takže je dneska oblečený jak na pohreb, keby došiel. Stevie Jobs, Častkoviec. Tak ja som vzal tí roláky kvôli vám, že to máte radi, takže nikto ma nepodporil som tak... Ale ako sme hovorili, veľa nechýbalo. V každom prípade, vitaj, sme radi, že si zase tu medzi nami. A ja som rád, ďakujem chlapci. A vítame vás, či už nás sledujete alebo počúvate. Budeme sa venovať tomu, čo sa odohralo počas posledného víkendu. Možno zaprdneme aj do pohára, pretože tu máme jedného z jeho aktérov. A tak, poďme na to. Už bývalých aktérov. No, nechcel som predbiehať, pardon. Poďme na to. Je jednota. Poďme na to. No, United Banova. Páni, a začnem pri Hamšovi, pretože minulý týždni... lebo ty mi tu mľaskáš do mikrofónu, boha. Ježiš, strašne, toto mi pripomenie po nahrávaní, čo mi napadlo teraz. Však to povedz teraz. Nie. Tak to ti už nepripadlo, k tomu sa už nikto nevráti. Počkajte, napíšem vám to do chatu. Hamšo, potom čo to napíšeš do chatu, prosím ťa pekne, Michalovce, Podbrezová, ty si cestoval na východ namiesto covidiáka, ktorého pozdravujeme a veríme, že už je v poriadku, a to namiesto Pindia. A ty si videl túto dohrávku, ktorú rozhodol už tatínek. Gratulujeme. A všetko dobré prajeme rozrastenej rodinke. Ja som, keď som rozmýšľal, či sa vôbec tento zápas dostane do tohto dielu, tak ja som chcel povedať, že zhodnotil ty. Tento zápas sa musel dostať do tohto dielu. Ja som hneď prvé, jak skončil zápas a celé mi to cinkolo, lebo mne to nedošlo cez ten zápas, keď sa ten Matúš Marcin rozbehol k tej striedečke a mne prvé, čo skreslo, a keď mal Igor Žovčák tie žalúdočné problémy, pretože to boli rovný šprint do šatne, a hovorím, tak to je na zákrute už. Ale až potom, keď mi to celé docvaklo, že dal gól, tak ja si hovorím, že tak tento zápas ja musím nechať zhodnotiť Michala. Ale Michal o tomto zápase dokopy nevie nič. Ale veď povedz len to podstatné. Gól dal Matúš Marcin. Týmto gólom rozhodol víťazstvo Michalovec proti Podbrezovej 1-0. V polovici druhého polčasu zošprintoval z hracej plochy a ponáhľal sa do pôrodnice za svojou manželkou Dominikou, ktorá ale v ten večer ešte nerodila. Mladá dcerka sa narodila až ráno o 9:00, ak sa nemýlim. Čo znamená, že dal gól aj približne pred 9 mesiacmi. Áno. Teraz vlastne prišiel výsledok a gratulujeme mu k tomu. No. A ja by som... Ako tam nebolo čo, pretože zápas naozaj nič moc. Keď som pri bytovke vynašal smeti, tak si ma odstavil jeden nemenovaný agent a hovorí mi, že kokos, tá cesta a ešte ten zápas, že klobúk dole fakt, že toto si bol pozrieť, ale naozaj ten zápas nič moc. Dvakrát ma sklamala Podbrezová, ešte som sa pred zápasom bavil aj s trénerom Romanom Skuhravým, ten mi hovorí, že aj mali tie fitness dáta také o ničom proti tomu Ružomberku, že teraz cíti, že sa to musí vrátiť, že sa chcú aj oni vrátiť na tú vlnu a že on je vlastne za to paradoxne rád, pretože on chce tiež vidieť to mužstvo, ako bude reagovať, keďže oni vlastne pod jeho vedením nikdy dvakrát po sebe neprehrali. A to, čo sme si my teda vymenili pred zápasom, absolútne teda na tej hracej ploche nebolo, takže tá Podbrezová ma tak sklamala, čakal som od nich úplne inú reakciu. A myslím si, že naopak Norovi Hrnčárovi, tomu nie, že kameň padol zo srdca, to bola proste tá IKEA modrá taška veľká, čo padla, pretože tomu strašne odľahlo, si myslím, a bolo to vidieť aj v tých pozápasových rozhovoroch, že sa strašne sa usmieval. A v spojitosti s trénerom Kostelníkom myslí, že mu padla z chodby späť do ofisu? Pomaly vyklada tašku. Ale vieš, on zatiaľ len tak skromno, vieš, vyložil najprv hygienickú tašku. Teraz po minulom víkende už vyložil aj nejaké tie čisté spodné prádla a podobne. Teraz keď vyhrajú nad Vionom, tak sa vybali. Áno. A môže potom stiahnuť aj ten životopis z profesie. Takže za mňa k tomu zápasu asi toľko. Chcete aj vy niečo dodať? Ešte možno jednu vec, čo sa týka nejakých plusov a mínusov, tak čo sa týka domácich, obrovský plus, že veľmi dobre organizovanie v defenzíve, to by som pochválil, že naozaj hrali kompaktne a
a ako by aj to mužstvo sa postavilo za toho Nora, že si všetci uvedomovali, že ten zápas je veľmi dôležitý, do bodky plnili všetko, čo mali. A čo ma sklamalo na Podbrezovej, ja už som viackrát v tejto sezóne mal Podbrezovú a vždycky som bol tak v pozitívnom duchu prekvapený z toho, že oni robili strašne málo chýb v rozohrávke z pohľadu defenzívy. A v tomto zápase spravili hneď v prvom polčase 4 také, že keby hrali podľa mňa nič proti Michalovciam kvalitnejšiemu mužstvu smerom dopredu, tak by to bolo 2-3-0 a nikto by nemohol nič povedať. A ten gól ešte padol paradoxne v tom momente, kedy som povedal, že toto by sa Michalovčanom mohlo v druhom polčase vyplatiť, že to netrestajú a potom to Matúš... Vypomstiť. Čo som povedal? Vypomstiť. Čiže trochu ma sklamala tá hra v tej defenzíve a tá nepresnosť. A ja som tu hneď na teba mával, pretože už trošku preskočím dopredu a včera v pohári s Tatranom to isté. Toľko chýb v rozohrávke vzadu, pred 16 absolútne nepresnosti, ako ja som bola šokovaný, že vidím Podbrezovú takú nepresnú. Nepáčia sa im tie východy, či výjazdy na východ. Sú únavné a náročné. No. A pritom oni majú tú strategickú polohu najlepšiu. No. Hej. Vidíš, Čertovica, čo s tebou zrobí. Inak opäť tradične ako Marek, tak aj ja dnes, keďže nás tu viac a kamery sú poprehadzované, máte solidný stroboskop, tí, čo nás sledujete. Takže, hej, aj tí, čo nehovoríte, musíte si dávať pozor na to, ako sa tvárite, lebo môžete náhodou skončiť v zábere. Ja si musím dávať pozor, aby som nezýval. Mišeno. A neokusoval si nechty 28 krát. Ale daj stroboskop na týchto dvoch, ktorí sa tu prvý raz ste tu spolu, nie? Mhm. A ja vám pozri, dáme ešte toto k tomu. Je to krásne. Dáme stenu preč. Je to zvučka, áno, z toho, ako sa stena dáva preč, kto by nevedel. Tak, páni, som rád, že ste sa tu takto zišli. A poďme k víkendu. Pardon, ešte jedna otázka. K Michalovciam, bola to téma posledných týždňov, ktorú sme často spomínali. Čo Benji Saras a práca brankára, lebo v Michalovciach v posledných týždňoch sme boli takí, že raz Kix, raz dobre. Teraz bolo dobre. So Slovanom myslím si, že Fortuna Liga ho dala aj do zostavy kola, čo som tak zachytil jedným očkom. A ako za mňa fajn. Mal tam také pološance, kde musel byť taký 100%, kde mu raz aj mohla raz aj lopta tak vypadnúť. Nakoniec to aj zo šťastia ustal, lebo Breznaník tam mal útočný faul, ale jeden z tých, poviem, lepších výkonov od Benjiho Saraza. Takže vlastne sa vyplnilo to, čo sme spomínali, že ten domáci výbuch s Liptovským Mikulášom a to, ako to ani jemu vtedy nevyšlo, bol vlastne ojedinelý prípad, ktorý... neviem, či môžem povedať, že ojedinelý, ale... Takto, ja by som povedal, že nebolo ojedinelý, ale bolo ich menej ako Andriu Kožuchara. Tak, alebo takto, presne. Ale znova ešte raz to, čo Andy hovoril asi 2 diely dozadu, obidvaja majú svoju kvalitu, veď preto sú v lige a nie je to, že by sme si do nich kopali, ale zase je pravda, ak sa objektívne pozrieme na tie čísla a na tie kisy, ktoré mali, že bohužiaľ musíme si to povedať. Chvala Bohu, nekopeme do nich my, ale superi kopú na nich. Takže môžu byť za to radi. A presúvame sa po našom stole z môjho výhľadu trošku viac doľava, páni, pretože keď som to už načal s Podbrezovou a s Michalovcami, mohli by sme sa presunúť do Podbrezovej a k zápasu, ktorý sa odohral medzi Železiarmi a Trnavou. Začali ste tu naše stretnutie živou debatou pred nahrávaním, tak ju pripomeňte. A Zvolko, ty si tam bol, ak sa nemýlim. Áno. Bol, bohužiaľ. Nie, ja som vám to hovoril minulý týždeň, keď sme nahrávali, že oni keď prehrajú v Michalovciach, tak s Trnavou neprehrajú už. A aj to tak bolo. A zaslúžili si vyhrať. Ja som sa rozprával aj so Števom Markulíkom po zápase a povedal mi aj on, že to bol ich najlepší výkon v tejto sezóne a asi to aj sedí, lebo to nebolo len na tej emócii, keď porazili Slovan, že tam to bol ten výkon, že ich aj hnali ľudia, že to bolo fakt, že sa viezli na tej vlne emócií z toho, že sú späť v prvej lige, ale toto bol naozaj takticky vyspelý výkon. Trnavu oni do ničoho nepustili prakticky až do konca zápasu, keď teda tam vyšla tá jedna akcia a Oseny si dal darček k narodeninám. Ale inak naozaj fantastický výkon od Podbrezovej, od prvého po posledného hráča, aj tí, ktorí prišli z lavičky. Bola to tá Podbrezová, povedzme, z tých prvých zápasov sezóny znova, že dali tak trošku aspoň na 3 dni zabudnúť na tú krízu, v ktorej už teda môžeme povedať, že boli.
A výborný výkon od Mareka Kuzmu, od Petra Kováčika. Ten vlastne po zápase s Ružomberkom hovoril v rozhovore, že potrebuje potrénovať ešte tie nábehy do 16, aby z toho nebolo offside, a zaujímavé je, že presne z tejto situácie dal vlastne gól Trnave. Že presne si dal pozor na to, aby si postrážil tú offsideovú líniu a zo zadnej tyčky teda potom, čo mu to sklepol Marek Kuzma, dal gól, alebo teda na prednú. A Trnava na druhej strane, keď chválim Podbrezovú, tak Trnava, iba súhlasím s tým, čo povedal Mišo Gašparík, najhorší výkon asi, aký som videl od Trnavy za veľmi dlhú dobu. To nemalo ani hlavu, ani petu, čo predvádzali. Tam bolo vidieť, že sú bezradní, proste, že nevedia, ako tú Podbrezovú otvoriť. A nič iné si nezaslúžili. Ja som ešte v prenose povedal, že ani ten gól, ktorý dali, si nezaslúžili. Bol síce po peknej akcii, ale za ten výkon to bolo tak maximum, čo mohli dostať, že znížili na 1-3. Takže... To bolo pre Osenyho. No pre Osenyho. Hovorím, že darček narodinám. No. A aj pre Slaďa vlastne, lebo góly už strieľal vo Fortuna lige. Ale ja si myslím, že on deň predtým hral ešte za Mlženice. Hral aj dal gól. No, tak ale stále má o 3 menej, jak ja. Muselo to prísť. A v nedeľu hráme s nimi. Aj. Takže... A v Mlženiciach? Hráme u nás. Mali sme hrať sobotu a samozrejme oni si to chceli dať preložiť, tak asi je tam strach trošku. Takže som zvedavý, že kto príde a čo príde k nám. A po tej búrke, čo sme mali včera v kabíne, po pohárovom zápase, tak to bude zaujímavé, ale hovorím, že teraz, keď v tej Trnave, tak je to také smutnejšie aj pre mňa, pretože ako fanúšik Trnavy, tak to, čo som videl, nepozeral som síce celý zápas, lebo zase s tými komentátormi sa to nedá úplne pozerať. Aj toto spravujú isté minulé mne, takže... Však ja ho poznám. Tak fakt tá Trnava, akože môže sa stať výbuch, ale úplne tak Trnava by si to nemala dovoliť, keď chceš šlapať akože na ten Slovan, aj keď to bude mať ťažké v tejto sezóne. Mne sa strašne ľúbil Marek Kuzma, čo fakt je taký hráč, ja som s ním hrával a on je taký... Ani o ňom nevieš v tej kabíne, on si tam dáva tie svoje tyčinky, tú bio-ekoral stravu, on mal teda taký obchod s tým v Dubnici a naozaj on toľko, čo spraví pre to mužstvo, není až tak úplne viditeľný, ale naozaj to je hráč, čo každý tréner by ho chcel mať v manšafte a tá Trnava, keď som videl aj tú rozohrávku, tak katastrofa a dostať 2 góly zo štandardky od nie úplne hlavičkára, tak tiež by sa mal každý zamysleť, neviem, kto ho mal akože osobne, ale toto sa ti... Miky? Mm-hmm. Tak to chápem. Tak nie, tak všetka česť akože na Mikyho, ale tak on keď má mať osobne hráča na štandardke, tak to asi tiež není úplne dobrý úmysel, podľa mňa. Takže keď ti nehlavičkár dá 2 góly zo štandardky, tak tiež nemôžeš pomýšľať asi na niečo viac. Neviem, prečo Sagbantofi nehral. Neviem ani ja inak. Lebo videl som, že predtým zápas vlastne striedal v 90. a nebol ani na lavičke. Neviem ani ja, lebo som nemal info. Hej. A prišiel som ma na zápas a pozerám, že v základnej zostave Alex Ivan. Neviem síce, či by sa niečo zmenilo tým, ale tak ja už som tu aj minulé hovoril, že mne Erik akože tiež nedocenený hráč, ľúbi sa mi a myslím si, že v Trnave sú s ním spokojní. Určite, áno. Takže neviem, či by sa niečo zmenilo, ale no musí trošku tá Trnava teraz... Vieš čo? Ja by som ti možno trochu oponoval, pretože ja keď som robil Bystrica Trnava, tak tam ja som si všímal práve tých kľúčových hráčov, tých jednotlivých tímov a hoci teda ten Erik nedal nejaký finálny center gólový alebo nedal gól, tak on strašne je platný v tom, že strašne veľa ťažkých lopt udrží, podrží a tá Trnava vďaka nemu sa udomácni na tej útočnej polovici a vie rozvíjať potom tie akcie smerom dopredu. Ale to mi neoponuješ, to potvrdzuješ to, čo som povedal, takže... Ale si povedal, že neviem, či by sa niečo zmenilo, ja si myslím, že áno. Neviem, či jeden hráč by to zase úplne tak dokázal zmeniť, pretože naozaj tá Podbrezová hrala dobre, dobre, nechceš... To je pravda. Ja sa ani nečudujem, ja to sám poznám od seba. Prídeš do tej Podbrezovej, cesta, ten štadión, na hovno všetko, akože ľudia tiež neúplne prajní. Ja keď som videl pána Sotáka s tým cigárom, to bolo ako už úplne pre mňa, že fakt, že Al Capone. Takže ťažko sa tam hrá, i keď paradoxne sme tam uhrali, že sme postupovali tam do ligy, takže tam sa nám dobre oslavovalo. Ja mám na ten štadión dobré spomienky, ale ťažko sa tam hrá a Podbrezová hrala fakt dobre a zaslúžene, to sa ani nebavme, že či to bolo úplne tak o Trnave, hejtujme Trnavu, ale vyzdvihneme tú Podbrezovú. Jo.
Tak ja si pamätám, že vy ste tam, keď došli do ligy, dostali gól, že ste sa tešili pri striedačke, oni rozohrali a dali vám gól. Že? Pamätáš si, dobre, to bolo aj na Nové všade. 2-1 ste prehrali vtedy. 2-1 sme vyhrali, dal som 2 góly. To si pamätá. Vedel som, tomu by som veril. Dal som gól, išli sme sa radovať k striedačkám. Áno, oni rozohrali, Pódio sám na solničku ešte lobou. Áno. Pískal. Rišo Truc povedal mi vlastne, že nič sa nestalo, ešte kartu mi dal. Keď si boli všetci na svojej polovici, tak sa nestalo nič, bohužiaľ. No ale my sme boli za čiarou. Ja neviem, jak to je. No a... Možno vám to spravil na truc. A tak ale potom som to tam poslal v 85. takže v pohode. Aj som uklizený pokojíček. To bolo nejaké druhé kolo ešte, len začiatok sezóny. A prišiel si za ním a povedal si mu, nič sa nestalo. Nie, potom som mal také vyjadrenia, fakt to bolo aj na Nové. Tak hovorím, bolo to nešportové hlavne. Že toto, keby my sme spravili, tak ako majiteľ nám dá čo preto, pretože tak toto bolo úplne akože mimo, ja som akože s prepáčením kurva na ihrisku, ale neviem, že či by som to, možno vtedy ešte áno, teraz už tým vekom som taký pokojný a rozumný, tak neviem, že či teraz by sa to stalo, ale... Zostaňme pri tom pokojnom. Áno, lebo ja som mal hneď v hlave to video Dondra Čápa. Ja neviem, o čom hovoriť. Poďme ďalej. Nie, ale súhlasím so Sláďom, že treba vyzdvihnúť Podbrezovú, že po tých 3 prehrách odovzdali takýto výkon. A ja som sám zvedavý teraz cez víkend, že či evidentne im 3 facky nestačili, že sa nejako pozbierali a potrebovali v Prešove ďalšiu, takže... Chcel si povedať v Ličartovciach. No, Ličartovci. Toľko k tomu iba, no a super teda, že snáď to preberie aj Trnavu. Tu teraz čaká opäť, povedzme, ťažký zápas v Žiline. Takže som zvedavý ja sám na tú reakciu, lebo aj tréner Gašparík sa vlastne po zápase sťažoval. Povedzme, že celý ten týždeň mikrocyklus nebol úplne ideálny pred tým zápasom s Podbrezovou, že celý ten prístup asi počas celého týždňa nebol v poriadku, takže snáď ich to zasa preberie. V Žiline to bude zasa tá Trnava z tých predošlých 3-4 zápasov. OK. Tak vám ostáva veriť, nám ostatným ostáva iba zvedavosť, ako to celé dopadne. A poďme teda trošičku späť, poďme ku začiatku celého tohto kola a vráťme sa k tomu, ako to všetko začalo, a to k Zlatým Moravciam a Dunajskej Strede, ak sa nemýlim, kde to bola nakoniec 4-gólová prestrelka s nerozhodným koncom. Kto sa prihlásil slovo? Lebo netuším, ako ste komentovali tento víkend, takže sorry, a iba budem tipovať. Poď, Hamšo, ale pozri, jak pekne to striedam. Ha? Vidíš to? Vidíš to? Človek by povedal, že sme sa to dohodli. Človek by povedal, že sa aj pripravil. Si skvelý moderátor, Michal. To je skutočne, ďakujem. Perfektný. A musím pochváliť tvoj výraz na moderovačke Tekbalu. Ten si mal silný. Tá náhodná fotka. Ten si mal výborný. Počkaj, tam ešte cukríky a predzákladnú školu s tebou. Tu vypadá jak ten Dahmer. Jeffrey. Dobre, ja to niekde tuto vložím, keď na to nezabudnem. Čiže nevložíš? Prečo? Väčšinou veci nie, dávam. len srandem. No, dobre, poďme do nafulovanej Vion arény, kde sa začína skloňovať pomaly, ale isto Galad na hrad. A ja som pred týmto zápasom, bavili sme sa s Majom Tomčákom po ceste, rozmýšľal, že ako to môže asi dopadnúť. A Majo mi hovorí, že podľa mňa Dunajská Streda jasne prevalcuje. Ja hovorím, no Majko, ale nie som si istý, tá Dunajská vonku. A znovu sa potvrdilo to, že v podstate to víťazstvo nad Liptovským Mikulášom v Poprade, nechcem povedať, že bolo náhodné, ale myslím si, že ten vlastný gól, myslím Lukáša Bieláka, tomu veľmi pomohol. A naozaj, bohužiaľ, pre atraktivitu súťaže je tá Dunajská Streda vonku polovičná. Fakt, ako... V prvom dejstve sme sa ešte aj na seba pozerali, že však ten Vion bol lepší. A prvý polčas 0-0, akože po tej futbalovej kvalite naozaj nič moc, ale ako viac takých pološancí mal Vion. Samo Petráš dvakrát, hoci teda dostal ten nešťastný gól z jeho strany, tak dvakrát prvý polčas chytil 2 čisté góly. Tam z bránkovej čiary myslím si, že dostával loptu tú hlavičku, ale neviem, či Almeida, ten tam nabiehal viackrát na tú prednú žrť a takisto tam mal ešte dobrú šancu Karol Mondek. Čiže za mňa Dunajská obrovské sklamanie v prvom polčase a to, že tie zmeny mali prišli striedania, Gulovi to vyšlo fantasticky, razom vyhrávali na začiatku druhého polčasu 2-0 a hovorím si,
Tak toto je tá lavička, toto je presne tá lavička, čo má Dunajská Streda tú výhodu oproti, povedzme si tým mužstvám toho druhého sledu, že proste vymeníš 2-3 hráčov a razom to mužstvo hrá úplne inak. Ale čo Čer nechcel, tak zaujímavo to vymyslel aj Ivan Galát, pretože si na lavičke nehal hráčov, ktorí minimálne na tom papieri tú kvalitu majú mať a takisto urobil viacero striedaní a takisto mu vyšli. Vion za to, že si išiel pre ten gól, bol odmenený prvým gólom. Niarchos teda potvrdzuje dobrú formu, presadil sa v druhom zápase po sebe a teda tú dôveru spláca. A to, čo prišlo potom, tak vrátim sa ešte pred zápasom, keď sme vlastne natáčali predzápasovú pozvánku, tak prišiel ku mne Adam Brenko a mal zafačovanú nohu. Hovorím, čo, jak sa máš, čo? A ty čo? Ale starý, počujem, ma noha ma tak boli, že ani prihľad nemôžem presne. A on potom príde na ihrisko a toto predvedie. Tak neviem, že či mu tam dali ten zázračný legendárny sprej predtým, než išiel na ihrisko. ale naozaj trafil to parádne, o ňom neznáme, že to teda skúša v tom tréningovom procese. A myslím si, že Vion dokonca mal naviac ako na bod a Dunajská Streda po suma sumárum celom zápase musí byť za ten bod rada. Teraz vlastne vyšlo na javo, že aj potom vlastne pohárovom zlom výsledku, že mali byť nejaké čistky a že teda dvaja hráči nechcú menovať, ktorí sú vyradení z kádra a myslím si, že sa tam hráči ešte skladajú na lístky a výjazd na posledné 2 vonkajšie zápasy fanúšikom. Čiže sám som zvedavý, aké to budú mená, ale ja si nemyslím, že to budú nejaké také výrazné, čo by nás zaskočili. Nejaké takých, povedzme, hráčov, ktorí sú tam dlhé roky. Tak Žolt Kalmar to asi nebude. To asi nie. Ja by som skôr čakal možno nejakých takých tých mladých, že ich naspäť preradia do Šamorína alebo nejaký takýto krok, akože buchli po stole a dotkne sa to hráčov, ktorí za to až tak nemohli. Nejaký Mumu, Leginus, títo. No. Tak Šamorín teraz potrebuje hráčov do pohára. Do pohára. Ačko nepostupilo, Bčko ide ďalej. Hej. No, zápas som pozeral v práci, tak bežne síce iba, ale súhlasím s Hamšom, že Vion bol lepší a povedzme, že minimálne nejakou tou emóciou a tým, že sa neodovzdali, aj keď sa ten zápas vyvíjal zle, tak nadviazali na ten zápas v Skalici, čo hrali týždeň predtým, lebo ja som hovoril, že tam mali veľa šťastia, lebo Skalica mala veľké množstvo šancí, ktoré nepremenila, oni mali 3 šance, Karol Montek ešte Brvno trafil 4 šance a dali z nich 2 góly. Skalica nepremenila nič, teraz teda znova boli viac menej efektívni, ale ten Brenkyho gól, ja sa vrátim ešte k tomu, že vlastne v magazíne Láco Molnár ten gól úplne zrušil, tam Majo Tomčák to vyzdvihol, že aký parádny gól a Láco povie, že to brankár proste... Nie, on povedal, vieš čo, že pochválme ho za odvahu. Za odvahu, to ma skoro odjebalo s prepáčením, fakt, že pochválme ho za odvahu. Hej, ale trošku ten jeho gól, ja neviem, jak ste to videli vy, ale trošku ten jeho gól, tá samová reakcia Petráša dehonestuje, lebo ja si myslím, že on by to nechytil aj tak. No, ale vyzerá to blbo, že on tam išiel tými rukami a púšťali ho. Keď sa vrátim, teda keď to povedal Laco, tak všetka česť pred tým, čo dokázal, ale na Laca v živote taká strela nešla, pretože tie lopty boli akože kamene. Takže toto by som určite nepovedal, v živote som taký gól nedal, v živote nedám a toto jak trafil, tak akože to nevidíš ani v tých najlepších ligách. Podľa mňa sa to nedalo chytiť, lebo tá lopta išla, jak keby vedla. Ona išla hore. Ona takým tým ronaldovským spôsobom. Ona tak padla, že ja keď som to videl, ja hovorím, že to nie je naša liga. Že to nie je možné. Začal prepínať, že naspäť na Fortuna ligu. Tam nejaký Brenkus, alebo čo to tam je. A tam je takýto gól, chápeš? A potom som si aj čítal komentáre vlastne na Facebooku a tam normálne podľa mňa Kalzona teraz toľko brankárov musí mať hľadačiku, lebo tam normálne písali, že výplatu mu nedá, toto musí chytať, toto nevidíš v horskej lige a tak. A toto bol gól, čo sa chytať nedal, ja si musím zastať toho Petráša, pretože sa nedalo ja chytať. Si tiež myslím, hovorím, že len to blbo vyzerá, že dvihol tie ruky, že ju púšťa, ale podľa mňa by to nechytil ani keby čo robil. V živote, že to som... Kopali, fakt. A ona sa od tyčky hore, ona spadla, toto nechytateľné hovorím, to Juninho Pernambucano. Presne. Takže k tým Moravcám, tak ja som ešte s nejakými hráčmi, alebo aj bývalými hráčmi v kontakte, a tak čo ja viem, tak za trénera Kociana tiež som ho mal v Poľsku,
všetka česť za to, čo dokázal vo futbale a aj akože ako tréner v tom Poľsku, v tom Ruchu Choržov si spravil meno, ale viem, že teraz že v tých Moravcach naozaj to bolo úplne diametrálne odlišné to, čo tam je teraz, jak si hovoril, bolo to tam bez emócie. Tie isté tréningy stále, chalani boli takí úplne ako, aj keď sa nedarí, tak tí tréningy nevyžmýkaš sa a vymenili ich, ja teda asi kvôli zdravotným dôvodom, bolo také tak povedané. No a prišlo tornádo do kabíny a to aj ja som videl teraz aj v tých zostrioch, tak tréner Galat, ako on vypadá, že už odpadne za chvíľu, spotený to čelo vlastne dozadu, ale určite tí chalani... Na ministranta. Určite tí chalani teraz ešte idú za ním, pre mňa je to stále taký tréner, že to berem taký, že čo to príde nakopnúť, jak je Franz Straka napríklad v Čechách alebo tak, takže dlhodobo neviem, ale teraz za ním idú, spravili výsledky, chytili sa aj hráči, čo predtým vlastne boli akože tam taký, že na odstrel, alebo neviem, jak by som to povedal. No najlepšie je to vidieť na Niarchosovi. 3 zápasy, 4 góly. Aj tí šance, alebo taký dobrý feeling ide z nich. Jednoducho, že teraz koho majú teraz? Liptovský Mikuláš. Takže teraz zápas tiež všetko o všetko. A ja im fandím. Mali to teda zle rozhraté, ale tam sa ešte môže hocičo takto poposúvať, uvidíme po víkende, ale momentálne si myslím, že tam je dobrá nálada a k tej Dunajskej, neviem čo vám k tomu povedať, už minulo som to tu hovoril, keď je to taký klub vyhajpovaný, že vlastne ty by si mal hrať hore a chceš hrať hore a stále oni to tak berú, že asi budeme hrať hore, je to bohatý klub a vonku sú akože úplne že zle. Stále tá séria pokračuje, čo sme tu vtedy riešili. Vyhrali v Mikuláši. Ale vlastným gólom. No to je jedno, vyhrali v Mikuláši, ale zober si, že za rok vyhrali vonku jeden zápas. No, takže... Ale ja som ako naražal tým gólom na to, že máš proste vpredu Krstoviča a tak ďalej, toľko hráčov dopredu, niektorí sa nezmestia ani na tribúnu pomaly a vieš, proste pretrhneš tú 10-mesačnú sériu tým, že si dá Bielak vlastný gól. No tak na to sa už nikto akože nebude pýtať, ale každopádne jeden zápas za rok alebo za 10 mesiacov je málo, keď chceš hrať ten vrch. Takže, a tá Slovenská liga nie je taká, že sa nedá vyhrávať vonku, vieš, ako je to ťažké, ale mužstvo ako Dunajská Streda s takým trénerom a s takým kádrom a s takým budžetom, čo majú, tak o tom sa ani nebavíme, že to musíš zvládať, do toho ešte tento pohár, čo im určite nepridalo, nechcel by som byť ráno na tréningu, jak to tam bolo, ešte keď nejakí tí hráči pôjdu preč, takže určite je tam tlak a musia si to oni vyžerať a iba oni to môžu zmeniť, nikto iný. Na Slovensku sa nedá vyhrať iba v Trebišove. Trenčín vyhral 4-0. Ale ešte Real Madrid niekedy mal problém. Som sa smial, že teraz vlastne nedávno Dunajská Streda posielala prihlášku na organizovanie finále Slovenského pohára, tak môžu zase stiahnuť. Ale bolo by sympatické, keby pán majiteľ na margo svojho jubilea zorganizoval aj tak ten pohár. Ale tak to, ako my sme teraz na Slovensku tak, že finále pohára sa musí hrať tak, že jedno mužstvo je na to štadióne, vieš. Ale Dunajska si to myslí. Kľudne to môže byť. Ale Slovan si to myslí. Slovan to vie. A však keď je finále pohára, že týždeň predtým to snad dajú von, ne? Prvý, druhý majový víkend. 3 dní predtým povedia, rýchlo. Ešte štvrtok je času dosť. Ja som akože kľudne v Dunajske, nech sa to hrá, však môže sa to tam hrať. Ono sa to... Jedna vec je, že oni stále nejako na zväze rozprávajú, že finále by malo byť už teda najbližšie roky vždy na Národnom futbalovom štadióne, čo teda posledné 3 roky platí, ale druhá vec je, že potom na čo príjmajú prihlášky na organizovanie finále Slovenského pohára. Na čo dotujú štadióny? Poprvé... minulý rok podávala prihlášku Trnava, neuznali, lebo sa povedalo, že finále sa hrá na Telnom poli, ten rok zase príjmajú prihlášky, teda Dunajska sa prihlásila, aj keď hovorím, nepočítam, Dunajska sa hlási každý rok, mám taký pocit, a oni potom, keď vypadnú, tak to stiahnu. Takže možno vlastne, že stiahnu. Zbytočná šaškáreň, tak povedzme na začiatku sezóny preboja pred začiatkom pohára, že sa to bude hrať na Telnom poli a hotovo, v poriadku. Ale to sa len na Slovensku môže stať, že 3 dní, týždeň pred finále riešiš, kde sa to vôbec bude hrať, či to majú povedané na začiatku a fakt naozaj potom... To nebolo prvýkrát toto. Potom sa to tam hejtuje na Facebooku a jeden klub hovorí druhý klub, tak tento rok to dobre vyšlo, teda, že sa hralo na Slovane a Trnava vyhrala, teda pre nás to dobre vyšlo. A bolo to taká akože odplata, ale tak stále není teraz akože... sa nevie, kde sa to bude hrať. Momentálne nie je určené dejisko. Aspoň o tom neviem. Ešte... Na Miave. Ešte nikde nevedia, kde im to schválí náčelník mestskej polície. A mestská časť, vieš. Staré mesto Bratislava to možno nebude. Ani nové.
No ale chlapci, ešte keď sa vrátime k tomu zápasu, tak strašne napadla počas prenosu a neodpustil som si to povedať citát nášho legendárneho Janka Kozáka staršieho. No jasné, ja to mám na mysli od začiatku, kedy sa o tom bavíme. Také strely musí bránkár chytať. Bože môj, a ja som ho úplne videl v tých športových novinách. Však s Lácom oni sú z Košic, ne? Obidvaja. No poďme ďalej, pedagógovia. Tak, pekne rozprávaš. Poďme do Trenčína. Tak som sa rozhodol. V Trenčíne sa predstavila Skalica, ktorá možno verila tomu, že získa body, ale Trenčín sa naopak zdá sa chce chytiť formu a zatiaľ sa aj drží. Po včerajšku si myslím, že sa dá. Ten Trenčín, ja tomu nerozumiem absolútne. To je masaker. To by mal normálne NASA skúmať. To je neuveriteľný úkaz, jak oni dokážu 4 zápasy byť na odpis, kokos, že by si čakal, že s Liptovským Mikulášom budú dolu sa byť. Potom dajú 4 Slovanu, 3 Skalici, 4 Trebišovu a nikto nevie, že čo teraz bude, že ako sa to vyvinie ďalej. Teraz idú do Michaloviec a ja absolútne neviem, čo mám čakať. Ale zápas som pozeral, lebo som ho mal na starosti do spravodajstva a ide tá prehra za trénerom Jarábkom v tomto prípade a on to viac menej aj priznal po zápase, pretože v 60. minúte ze stavu 0-0 ten zápas bol viac menej vyrovnaný. Šance boli na oboch stranách, hlavne teda Jao. Mal dať gól asi z tej tutovky, čo mal, ale aj na druhej strane Kmeď Holý. Mali dobré príležitosti. No a v 60. minúte sa tréner Jarábek rozhodol pre striedanie a išiel hrať ofenzívnejšie, lebo on sám po zápase povedal, že cítil v tom čase, že by ten zápas mohli zlomiť na ich stranu. Takže tam dal Jana Vlaska. Tuším, Naďa stiahol? Naďa šiel dole. Naďa, že stiahol defenzívneho záložníka, poslal tam ofenzívneho hráča a tým pádom sa to rozsypalo Skalici absolútne. Chvíľu na to gól Bajinoviča, minútu na to alebo 2 gól Matúša Kmeťa a prakticky bolo po zápase, už sa to vlastne len dohrávalo, potom ešte na konci Marek Václav, ktorý, ja mám taký pocit, že mu to v tej Skalici proste nie je súdené. Že teraz hral na stoperskom poste, nehral tam úplne zlý zápas, ale potom na konci sa spraví takú chybu, že je z toho vlastne gól na 3-0. A teda jediným pozitívom Skalice v tomto zápase je, že konečne dali gól, že sa teda presadil Andrej Fábry a to ani nemusel hrávať v Trenčíne predtým. Ale Skalica je v kríze, no ja som zvedavý, ako na to zareagujú teraz so Slovanom, lebo keď ste v kríze a potom k vám má prísť Slovan, tak to asi nie je úplne ideálny súper, na ktorom sa môžete chytiť. Ale na druhej strane, keď sa chytia a odohrajú dobrý zápas a vieme, že Skalica v tejto sezóne s tými silnými tímami odohrala veľmi dobré zápasy, či to bola Trnava alebo DAC alebo Žilina, tak z toho môže vzniknúť niečo dobré, ale zároveň už musíme povedať, že asi aj tréner Jarábek vie, že už hrá aj o svoj holý futbalový život a keď si pamätáme minulú sezónu, tak to bolo niečo podobné v Seredi, že oni šli do Dunajskej Stredy, vtedy to bolo 14. kolo, s tým, že už mal prakticky nôž na krku, že keď tam teda nevyhrá, už asi teda končí. Vyhral tam 3-1 a spravila sa to 6, takže ja som zvedavý teraz, aký bude ten príbeh Skalice, že či tam bude nejaká tá paralela, lebo viackrát sa to už hovorilo, že je to podobný príbeh ako Sereď, že tam to mužstvo sa dávalo nejako dokopy pod Jarábkovou taktovkou a dal dokopy zaujímavé mužstvo, ale tie výsledky zatiaľ sú, aké sú, iba 2 víťazstvá zo 14 zápasov, takže sám som zvedavý, ako teraz zareagujú s tým Slovanom. Ja očakávam dobrý zápas, aj sa chcem ísť pozrieť zajtra, ale budú musieť si siahnuť na dno svojich síl, aby z tohto niečo vyťažili a oni si na to dno siahli v tejto sezóne naozaj len v tých zápasoch, kedy neboli favoritom, kedy prišiel veľký favorit a vtedy sa nejako dokážu vybičovať k dobrému výkonu. Ale mrzí ma, že to nie je nejako konzistentné a nedokážu také výkony predvádzať aj proti súperom ako je Liptovský Mikuláš, aj proti trápiacemu sa Trenčínu, aj keď ten teda bol nakopnutý to výhrou nad Slovanom. Takže neviem, že čo tam ešte treba zmeniť v tej Skalici, aby nejako konzistentne pokračovali a predvádzali dobré výkony týždeň čo týždeň, lebo ja si myslím, že to mužstvo má na oveľa viac ako je 10. miesto. Ja možno iba do 2 vecí zaprdnem. Jedno, ak možno nie ešte so Slovanom, tak áno. A obzvlášť v tejto sezóne. Pohár nie je liga, ale stále ich čaká ešte aj zápas v Lipanoch, kde by teoreticky mohol to byť nejaký pozitívny impuls, ak sa podarí dobrý výsledok. A druhá vec, spomínal si trénera, že z časti priznal, že to teda bola aj jeho chyba, že cítil šancu, zmenil tam tým striedaním rozostavenie alebo teda činnosť tímu. A že koľkýkrát
sa už posledných týždňov bavíme o tom, že to ide za trénerom Jarabkom. Teraz v inom slova zmysle už nechcel špekulovať, chcel reagovať na vývoj zápasu, ale zase naša diskusia smeruje k tomuto. Tak hej. či to v tomto smere môže mať možno nejaké následky? Následky to mať môže, hovorím, že už viac menej bojuje o svoj futbalový život, už také šumy sú, že teda už tam za dverami čaká náhrada, povedzme. Takže uvidíme, no. Tréner Jarábek, všetci ho poznáme. Viac sme s ním spolupracovali dokonca celkom úzko. Takže vieme, aký on je. Vieme, že on vie aj z podceňovaného mužstva spraviť solidný tím, ale na druhej strane svojský. Ja neviem fakt, že či... Myslím si, že na ten Slovan mužstvo pripraví dobre a oni odohrajú dobrý zápas, ale či to bude stačiť, lebo tá kvalita Slovana je úplne inde, tak uvidíme. No tak ja keď sa k tomu môžem vyjadriť, tak... Musíš. Už som to tu raz hovoril o trénerovi Jarabkovi, tak najprv som videl, že mal 60-ku, tak teda zaprajem všetko najlepšie, ale to bude asi jediná taká pozícia. Čo poviem, ale si to tak otvoril na začiatok. Ale počkaj, ale vôbec to nie je myslené zle. Jedno je futbal, jedno je ihrisko, jedno je kabína, druhé je to, že keď ho stretneš, tak tú ruku mu podáš. Jak som povedal, ja som ho zažil v dvoch mužstvách, v Trnave a v Moravcách. A je to, keď sa darí, tak je to dobrá spolupráca, výborná spolupráca. Hej. Ale keď sa nedarí a keď v Trnave to bolo aj tak, že nie úplne všetko bolo z jeho hlavy, dal si do toho kecať, nevieme ako to je teraz. Ale čo sa týka v kabíne, on ťa pripraví, aj tie tréningy nemá zle. On je naozaj, možno aj povahovo sme si trošku podobní, že sme také kurvy, akože. On je, ja som tiež. A v tomto on vždycky o mne hovoril tiež, že som bandita, alebo tak, ale potom máš to, že možno cítiš nejakú dôveru a myslím si, že aj tí chalani, aj keď vidím tie striedania, tak nemôžeš si byť v ničom istý. Možno ti nevidú 2-3 prihrávky a 3 zápasy nehráš. A tí striedania, tak žiadny hráč, to ti žiadny hráč nepovie, že je rád, keď za zápas hrá na 4 postoch. To vôbec. To som hovoril po zápase s Moravcami. No. A sme to tu aj pred sezónou rozoberali, že vy ste im, alebo ty Hamšo, verili, akože tá Skalica, že bude taká, že môžu byť čierny kôň, ale tých bodov majú fakt málo. Som sa teraz pozeral, že 14 bodov. A to naozaj, pre mňa tá Skalica, ja to furt berem jak takú série, jak taký zlepenec. Pre mňa to není úplne taký klasický mančav, že tí chalani sú tak dlho spolu. Možno iba ja to tak berem. Pre mňa to není také úplne typicky klasické. Sú tam dve také skupiny hráčov. Ako áno, ale nikdy sa ti tak dobre nerobí, alebo tak vidíš tú Podbrezovú, to je ten pocit z nich ide úplne iný. No a keď v tom Trenčíne hovoríte teda, že to bol vyrovnaný zápas, ja som videl z Ostrých, Trenčín, vidíš, posledné 2 zápasy 7 gólov, predtým hrozný. A však často sa aj bavím s mladým Kukučkom, tiež môže mať čisté konto a len takú strelu, ako som mu hovoril, že môže mať čisté konto a asi necháš dať gól. Takže k tým sa dostanem neskôr, ale teraz zápas so Slovanom, tak ja stále Skalicu berem, že je to Bčko Slovana. Pozeral som sa teraz na štatistiku a nenašiel som tam zápas, že Skalica by im zobrala body niekedy. Takže ja to stále berem ako Bčko takého Slovana, neviem, jak to tam je aj vzťahovom majiteľi alebo tak, lebo kedysi to bolo tak, že, majú k sebe blízko. Že je to tam také, že potrebuješ body, tak ich asi možno máš. Ale to už zabrdám ďalej, možno ak by som mal, tak ja si to môžem dovoliť. To je jedno, čo poviem. Ja, dúfam, že mi nikto nezaklope. Ale ťažké to bude, musí tam byť tiež akože nálada veľmi pochmúrna a keď si povedal, že môžu to zlomiť v Lipanoch, tak ja som v tých Lipanoch hrával, tak tam to nebude akože sranda. No, ja som si hneď spomenul na zápas Lipan, čo hrali 2 roky po sebe, tuším aj so Žilinou. Oni stále hrajú so Žilberkom, so Žilinou. Žilina tam 2-krát po sebe skoro vypadla. No áno, presne tak. Takže tam to není sranda. Akože... Preto som tam dal ten taký podmieňovací tvar, takú neistotku. Tam je búrlivá atmosféra aj vizuálne, aj zvukovo. Aj vo vzduchu. Takže to budú mať veľmi ťažké. Ale tam majú tú peknú výšku, aj že? Tam aj so Slovanom, tam ma nezavolali. Čiže tam má vedľa ihriska je tam taký hotel alebo niečo? To je hotel, Troja, hej. Ale výpku majú hore. Aha.
No tak tam majú máš výhľad dnes výrivky na ihrisko. Hej, no tam je to pekné. Som chodil na kávu. Fakt? No. Musíš tam ísť komentovať, Lipany. Zavolaj ho, keď to budete dávať. No ale keď sa vrátim tak k tomu Trenčínu, ty neviem, koho teraz majú, ale spravili dobre 2 zápasy. Michalovce hrajú, no. Počúval som podcast, neviem, jak ste sa tu úplne vyjadrili, lebo vy ste tu hejtovali jedného hráča, že potom dal 2 góly a ja som ho... Strašne tu bol hejtovaný stále vždycky a raz som sa vás tu pýtal, že prečo? A vy ste sa to tak kývali hlavami, že on... Ja som tu nebol vtedy. Nebol. Dvaja iní kolegovia. Ale tak o ňom sú chýri a to už sme veľakrát povedali v podcaste, že on je že vraj v tréningovom procese ho každý chváli, ale potom príde zápas, v ktorom robí nezmyselné chyby, katastrofálna rozohrávka, nelogické rozhodnutia, keď môže loptu zakopnúť, že hrať jednoducho, tak vtedy vymýšľa, stratí ju, keď nemusí zakopávať, tak vtedy to kopne až za tribúnu a podobné veci a prehrané hlavičky so hlavu nižšími hráčmi a podobné veci na bežnom poriadku u neho, ale vždy príde toto, ako teraz ten zápas so Slovanom a aj v minulú sezónu on bol 3 alebo 4 krát v zostave kola, že príde zápas, v ktorom ty kokos by si ho predal do Premier League. Z jakého on je štátu? Cape Verde. Tak oni mali štátny sviatok, ne? Teraz jak dali góly. My si robili srandu. Čakaj, Soares dal. No takže oni tam majú štátny sviatok, teraz tam bude každý rok. Tamto, neviem, či to bolo v trénerovinách, že vlastne najlepší futbalista podľa časopisu Kapverďanka. Áno. No, takže hovorím, že tá Skalica bude ťažoba. Neviem, že kto už tam stojí za dverami, jak nový tréner. Neviem, že či niečo máš, či mi povieš off record potom, že či máš nejaké info a tým, že to už keby to tak bolo takto, čo Juro určite, že asi niečo tušíš, jak sa poviem. Už asi tušíš. Tak tam asi nebude úplnú pohodu robiť. Takže to bude mať ťažké s tým Slovanom, akože podľa mňa za 0 bodov. A Trenčín, videl som toho Kmeťa, ešte tam ten Junazín to tam tuším nahral, že tam bola taká jedna šanca, že neprihral a keď som ho potom videl v rozhovore toho Kmeťa, tak druhý gól dal, akože vyriešil to excelentne, tak akože taký lobič a keď som ho videl, tak fakt neviem, že či pizzu mi nedoručoval predu, neviem, že taký chlapček, vieš, a tak akože rutinérsky to zakončil ten druhý gól, čo 2000 ročník som pozeral a ja stále sa dlho trápil v Trenčíne. Ja stále hovorím, lebo k nám chodí všetko z Trenčína, z toho dorastu. Málo kto sa tam ujme a to sú chlapci fakt, že šikovní futbalovo a ja stále som za to, aby ten Trenčín boli teraz vlastne dorastenci, boli majstri, myslím, že aj mladší dorastenci. 16, 17, 19, všetci. No a ako potom musíš z toho niečo vychovať. Ak nám nechodia na hosťovanie, ak nám chodia normálne, že vlastne oni ich pustia, Takže ja si myslím, že treba viac dávať šancu tým mladým v tom Trenčíne. Dobre, máš tam mix rôznych týchto národností, a vždycky to tam bolo, tá politika je tam taká, ale myslím, že treba dávať chalanom tým možnosti, hlavne tým Slovákom, mne sa to páči a fandím im. Hej, no Matúš Kmeď nie je úplne odchovanec, oni ho kúpili. Zobrali z Ružomberka, kde mu končila zmluva. V Dubnici tuším, ne? No. Ale, no však on tam chodil na striedavý štart do Dubnice, ale dlho sa trápil, lebo však on už je tam vlastne rok a pol, aj viac, 2 roky už pomaly. A dlho sa trápil, teraz sa konečne prebral. To boli vlastne, tuším, aj jeho prvé góly za Trenčín. Áno, boli, ale hlavne to bol už 3. zápas po sebe, myslím, že 3., kde aj bol v zostave kola, takže evidentne v ňom Trenčín našiel dobrého hráča na krídlo. A idú strmo hore, no. Hovorím, ja som úplne v šoku z toho, že z ničoho nič vlastne po tých katastrofálnych výkonoch zrazu predvádzajú toto. A hovorím, netrúfnem si teraz povedať, čo mám čakať od nich v Michalovciach, ale klobúk dolu pred tým, čo predvádzajú posledné 3 zápasy, keď do toho počítam aj ten pohár v Trebišove, kde teda úplne s prehľadom proti veľmi nepríjemnému Trebišovu, ktorý v druhej lige má celkom dobrú sezónu, vyhrali 4-0. A to ešte doma naozaj je fakt silný Trebišov. Ale iba jedna malinká poznámočka, zápas zlomil je fakt, že pred koncom. Ale aj tak. Ale jasné. Pires gól, no. Takže pravidlo hovorí, keď dá Pires gól, Trenčín vyhrá 4-0. Nie, lebo dal gól aj Michalovciam a vyhrali 3-1. Ale boli tam 4 góly v zápase. Pires je najlepší strelec Trenčína v tejto sezóne, to hovorí samo za seba. Ježiši Kriste. Ale ja by som sa tiež tomu chcel vyjadriť a som rád, že ste spomenuli toho Matúša Kmeťa, aby sme to tak nedali do úzadia na margo tej Skalice a presne tá koncovka a on
ešte o to viac ma to prekvapilo, kde bola aj v tom zostrihu, to bolo pekne, bola predošla situácia, ktorá sa dala úplne elegantne vyriešiť prihrávkou spätnou a oklizený pokojíček do prázdnej a potom predviedol hento. Čiže naozaj klobúk dole a ja mám taký pocit, ale v tejto sezóne, a teraz budem rád, ak sa budem mýliť, ale neviem, či aj vy ste si to nevšimli, že vždycky príde nejaký nový hráč, ktorý má taký záblesk na 2, na 3 zápasy a potom zase tak zapadne, že dá niekto 2 góly, odohrá perfektný zápas, potom zase 4 zápasy, on nie je počuť. A mám taký pocit, že toto je viacej hráčov v Trenčíne. To je tá naša liga, no. To nie je len Trenčín, to máš v Banskej Bystrici Adam Hannes, povedzme si úprimne, Martin Rimarenko. To isté, to je, neviem, mám pocit, že také bežné. Tak hlavne pri tých mladých hráčoch je to akože možno je také, že dá sa to chápať. Ja som tak samozrejme nemal. To je jasné, to je konzistentne dobré. Ale pri tých mladých hráčoch sa to dá chápať, ale aj keď ten zápas odohráš zlý, tak musí strašne veľa, je to podľa mňa o tej hlave. On musí cítiť jednoducho, že ten tréner mu verí. Nie, že keď ty jeden zápas odohráš zle, tak hneď ideš na lavičku, takže ja si myslím, že aj teraz pozerám, že ten, neviem, akože už sme tu sa bavili o tom reprezentantovi Mičudovi, že nehral, že či nehral kvôli niečomu, alebo že to tam tak ako točia, alebo že nemal dobré zápasy. Tak on bol v základnej zostave počas tej zlej série, že nedarilo sa, niečo chceli meniť, vlastne zaradili tam Rubena Jema do obrany, zasa naspäť po zranení a vidíš, ak to vypálilo, takže tam asi teraz nie je nejaký veľký dôvod na to, aby ho tam dával naspäť zatiaľ. A chcel som sa ešte opýtať na Instahráčov. Že Nič? Instahráči. Nič. A ešte jednu vec. Chcel by som pochváliť, že Artur Gajdoš dostal na Trenčín naozaj že dlhodobú zmluvu do 2025, čo je super. Ale vy ste videli tú fotku, čo k tomu dali. Ale tú prvú tú cenzúru? Ako tú, čo dali tú grafiku, kde bol z boku, to bolo veľmi pekné, ale tú titulnú fotku, čo to vyzerá jak na záchode u babky, neviem či... Mne toto až tak nevadí. Ale vieš, na titulnú fotku, ja neviem, mne to hneď mi to tak padlo do oka, že škoda, lebo nejakú peknú grafiku, aj tu je potom taký článok, kde hovorí, že chcem teda Trenčínu splatiť dôveru, je tam, ako oslavuje gól, neviem. Ja som myslel, že tu ukazuješ nejakého realiťaka teraz. Z Ismontu. No. Takže preto ma to tak, neviem, možno tým, že robím s týmito vecami, tak ma to tak zarazilo, že a práve ešte Trenčín, čo má tieto veci totálne vychytané, tak možno preto som si to tak všimol. Ja aj tak mne sa páčil ten teaser na podpis mluvy, jak prekryli jeho podpis na papieri, autogramik, ale to si hneď videl, že tam je Gajdoš napísané. No ale zase ty hovoríš, že ty to kvituješ, že dlhodobú zmluvu, ale pre mňa, teda čo viem, tak oni ti to dajú tú zmluvu, ale je tá zmluva pre teba výhodná ešte v Trenčíne? Ako tú zmluvu, ja keď budem v klube, jak je Trenčín a viem, že z neho niečo môžem vyraziť, tak mu dám aj na 5 rokov zmluvu, keď si to spočítam, že keď aj 5 rokov budem platiť, tak možno dostanem z neho aj tak viac, lebo ja nejsom práve že za toto, že dávať dlhodobé zmluvy tým mladým hráčom. Ja tiež ako mladý 18-ročný som podpísal zmluvu na ty kokos 10 000 korún, čo boli pekné peniaze pre mňa, ale z dlhodobého hľadiska absolútne nie a tam aj bol ten problém. Potom som išiel na hosťovanie na Miavu a samozrejme Češi, sprostý, ideš na hosťovanie na rok, predĺž o rok, vieš. A tam sa to potom na tomto borilo, že oni ma mali v hrsti, vieš. A aj musím povedať, že Mišo Kukučka pred rokom a pol bol na skúške v AS Rím a chceli ho a nebolo to také jednoduché a bolo mu tiež povedané, nepodpíšeš, toto, takže... Tie trenčianske praktiky sú známe, ono je Peťo Pokorný. Ja práve, že nejsom absolútne za toto, že je to také vydieranie tých mladých hráčov a mne osobne za to, že sa to nepáči. A Mišo Kukučka tiež podľa mňa podpísal na 3 roky a nechcel by som úplne to akože ísť do hĺbky. Ja som taký rozum nemal a snažím sa poradiť tým mladším hráčom, lebo vždy, keď jasne, budeš dobrý, ale stále si tam tú zmluvu a tí zmluvy na Slovensku podľa mňa nejsú výhodné pre tých hráčov. A to si ešte na východe nebol? Koľko ich tam na toto platilo? Práve, že bol. Sláďo. Ale už neskoro. Ty si už bol. A ja som to mal do obalky. Mal si to tiež, že dlhodobú zmluvu pre mladého perspektívneho hráča. A ešte gastrače bokom. Ale Sláďo, ja som skôr náražal na to,
toto, čo si povedal, úplne súhlasím a aj mi to tiež tak príde, že za ten priestor, ktorý tí mladí dostanú, že ako keby to bola tá daň. Ale skôr na to, že dneska sa na Slovensku často nosí to, že webová stránka znesie, klubová stránka znesie, tam sa napíše dlhodobý kontrakt. Keď začneš pátrať, že čo to je dlhodobý kontrakt, tak zistíš, že vlastne do konca sezóny. No to tak mali Kupusovič. Takže preto chválim, že dlhodobý kontrakt je naozaj viac ako na jednu sezónu. No záleží na tom, aký majú nastavený štandard. Ešte sme sa bavili aj pred rokom, keď v Poľsku bola priemerná životnosť trénera 4,5 mesiaca. Tak dlhodobý kontrakt 6 mesiacov ako úplne v pohode. Áno, dá sa to chytiť aj z tejto strany. Nie, Sláďo, čo hovoril, že ja tie trenčianske praktiky, už sa o nich hovorilo veľa, hovorím, že Peťo Pokorný o tom už otvorene rozprával, vlastne on je odchovanec Trenčína, že neboli schopní mu zabezpečiť dostatočnú rehabilitáciu po zranení a podobne, že to musel riešiť po svojej osi. Potom je vlastne známy, nebudem menovať hráča, ale bol chlapec, ktorý mal zranené koleno a taktiež proste tá starostlivosť mu prišla nedostatočná, takže mu rodičia zaplatili uznávaného odborníka z Chorvátska, ktorý mu teda mal dať koleno do poriadku a Trenčín mu za to rozviazal kontrakt, že to spravil pozaj chrbát, čiže ten chlapec za vlastné peniaze, alebo teda za peniaze rodičov, chcel, aby bol skôr fit a Trenčíne ho za to vyhodili. Takže. A pre Trenčín win-win situácia, pretože zraneného hráča mohli rozviazať, vieš, chápeš? To sú také veci, čo naozaj už treba, a podľa mňa treba o tom hovoriť, akože na rovinu si všetko, pretože kedysi to tu bolo, že si na hosťovaní, už sa to ani v tých Čechách až tak nerobí, aj keď Slavia s tým Libercom to robí, že nemôžu hrať, ale tiež to tak bolo, že vlastne hostuješ v tom ústve a nemôžeš hrať. Nech sa to nerobí. Prečo? A o týchto veciach sa podľa mňa treba baviť, pretože naozaj máme tu dobrých futbalistov, tá liga je podľa mňa, a musím to povedať, kvalitnejšia, aj keď som keď som ju hrával. Je to tak? Ja som čakal, že aj keď som ja není. Nie, ale ako, vieš, ja srandujem veľakrát, ale zase myslím si, že ten pohľad mám taký akože triezvy na to, že tá liga nie je zlá. To, že ten marketing, PR, ktoré sa zlepšilo, tak je OK, ale tí ľudia, nemáte zač. Tí ľudia sú v tom, tí ľudia sú stále v tom, že skorumpovaná liga a takéto veci samozrejme nepomáhajú tomu veci, to, že Rišo Trúc mi ide tam do kabíny a tak, ale takže stále to beriem tak, že treba pozitívne jednoducho nad tým rozmýšľať a tá liga naozaj není zlá. Ja som bol v Poľsku a ten futbal není lepší, tí hráči nie sú lepší, ale tam príde 20,000 ľudí, ten futbal je hrozný a oni fandia a oni o tom píšu v dobrom, nie v zlom. Oni sa snažia hľadať to dobré. Oni sa snažia tých hráčov predávať tým, že aj oni dobre píšu, lebo nie každý zápas tí manažeri pozerajú. Takže ja si myslím, že buďme trošku optimistickejší a bude to lepšie. Ja súhlasím a ja nemám rád také tie prirovnávania, vieš, každý si dnes v telke môže pozrieť večer Barcelonu a podobne a potom ti povie niekto, vieš, že nadviažem na to Poľsko, čo povedal Sláď, že tam tí ľudia, tam sa hrá otrasný futbal vo veľa prípadoch. Aj ty to vieš, Mišo, komentuješ tú ligu. Je tam 20,000 ľudí a fandia, lebo je tam proste nejaký klubizmus. Oni si uvedomujú, že keď na ten futbal pôjdu, tak neuvidia Barcelónu, ale napriek tomu budú fandiť. U nás človek príde na štadión, len keď sa darí, alebo príde zaujímavý súper. Chýba nám proste ten klubizmus a každý ti tu potom argumentuje. My máme na Slovensku milión fanúšikov Realu Madrid, Liverpoolu, Barcelóny a podobne a svojmu mestu proste človek dnes nefandí. A to je podľa mňa smutné a toto v Poľsku existuje, preto je to tam tak, ako je. Oni sú hrdí na to, čo majú doma a my sme takí, že radšej tu budeme na to nakladať a nadávať. Pritom máme tam šikovných chalanov, slovenských reprezentantov, zahraničných reprezentantov. Nikdy v histórii Slovenskej ligy nebolo toľko reprezentantov krajín v lige, ako je teraz. A aj tak proste len hľadáme spôsob, ako na tú ligu vo veľa prípadoch nadávať, nakladať. Čiže ja so Sláďom súhlasím, že tá liga má svoju úroveň na tie pomery, že nachádzame sa niekde v 3. desiatke európskych súťaží, má tá liga dobrú kvalitu a ja si za tým budem stáť stále. Aj keď mi niekto napíše po zápase Ružomberok Trenčín, že tam boli 3 strely na bránu za celý zápas, jeden zápas nedefinuje celú ligu. Podbrezová, Trnava, na Trnavu sme naložili, ale Podbrezová, skvelý, super futbal, ktorý sa oplatilo si pozrieť. A si zober, že na tom futbale bolo 20,000 ľudí
a je to skvelý futbal. A ja prídem tu, a je to aj v tej Trnave, aj keď tí Trnavčania sú najlepší fanúšikovia. Je to tak, že nadávajú tam, sprostí sú, ale zase, aj keď sa prehra dobre, zatlieskajú v tej Trnave. Ale tu ja keď idem na futbal, ja neviem, môžem spomenúť aj ten Trenčín, tak mne to príde tak, že ten v úvodzovkách fanúšik celý týždeň je v robote, žena ho pustí na futbal, doma si dá papuče, fúka polievku a tam príde sa vykričať, urážať a preto mi aj vadí chodiť niekedy takto na futbal, pretože hral som ten futbal, oni si myslia, že asi tuto tí chlapci, aj 20-25 roční, že tu zarábajú akože asi 4 000 eur a že celý deň vlastne, že chodia večer do barov a že netrenujú. A je to drina, samozrejme, že je to povolanie, čo tí futbalisti že chcú robiť, ale nemyslím si, že si zaslúžia to, čo tu niekedy počúvajú z tých tribún a celkovo je to nastavenie tej spoločnosti, ako to je a keď to tak ostane, tak sa nikdy neposunieme a práve preto hovorím, že treba fakt pozitívne to vnímať, pretože opakujem sa, tá liga není zlá. A iba jednu základnú vec, aby sme neostávali iba pri fanúšikoch a pri ľuďoch, aj kluby tomu musia ísť naproti. Určite. Preto keď si hovoril o tej poľskej lige, komunitná výborná práca, skvelé spolupráce s miestnymi, od domovov dôchodcov až po škôlky, proste aj tie kluby musia preto niečo urobiť. A nie len to, že máme klobasu, máme pivo, otvorenú bránu. Ale veď musíš, my v Poľsku napríklad, vieš, chceš byť doma alebo tak, aj tak si furt doma a dajú ti, ja neviem, tam bol deň Matiek alebo čo, dajú ti 100 rúží a chod to rozdať do mesta v tej mikine. Chod to tam rozdať a oni potom budú vedieť a budú si to vážiť, vieš. Takže v tomto tí kluby musia lepšie pracovať. Ja viem, že tí PR sekcie asi nejsú úplne tak rozšírené. Väčšinou je to 2-3 ľudí. Nemám to tak nasledované, jak vy, ale naozaj ja si, keď ten Facebook otvorím, a to si myslím, že sledujem dosť klubov a keď to porovnám napríklad s asi priemerným Slováckom, čo je také mesto asi jak Trnava alebo jak Trenčín, tak jak to robia tam, a to nie je to tým, že teraz, že za to, že hrajú Európsku ligu, bolo to aj predtým, sú tí autogramy, je tá práca s mládežou, je to PR pre tých ľudí, takže treba s tým pracovať a jedne tak, výkonmi samozrejme, a jedne tak si tých ľudí na ten štadión jednoducho prilákaš, takže naozaj od tohto to začína. A potom už, keď aký bude ten futbal, tak ja si myslím, že ľudia budú chodiť tak či tak. A už len posledná veta. Komunikáciu typu výsledok, rozhovor, akadémia, rozhovor a pozvánka na zápas vám urobíme aj v 7. lige. Aj v top lige. No. Ale ešte keď sme hovorili o tom PR-ku, tak vieš, je to tak, že človek by sa mal učiť od tých najlepších a keď sa pozrieš na výkladnú skriňu, to vyzerá, jak vyzerá, tak... Áno, aj to mi napadlo. Tak vlastne ja si skôr myslím presne, že to je o tej... Že áno, dajú sa robiť veci kvalitnejšie, súhlasím so všetkým, čo povedali chalani, ale ja si myslím, že bohužiaľ najväčší problém je tá naša slovenská mentalita, že proste nič navyše, to, čo je navyše, to, čo je nové, zhejtovať a nevísť z tej svojej komfortnej zóny a pritom je to obrovská škoda, lebo presne tá liga, aj ten zápas, koľkokrát sme sa bavili, keď ten zápas možno nejaký finálový alebo a tak ďalej, kde prišlo cez 10 000 ľudí, možno ten prvý počas nebol dobrý, ale úplne inak sa pozerá na ten zápas, keď je tam 10 000 ľudí v dobrej atmosfére. A keď sa nebijú. Tak. Keď sa hrá viac ako 15 minút. Spomeňme si, aký sme boli nadšení, keď do Zlatých Moraviec prišlo 20 ľudí. Alebo do Popradu. Dobre. Ešte, že tu máte svoj bezchybný a dokonalý podcast, ktorý sa presťahuje k Liptovskému derby. Ktoré nakoniec naplnilo aspoň výsledkovo skôr tie naše negatívne obavy, pretože poznali sme históriu zápasov s divokými prestrelkami, videli sme aj ten posledný zápas 0-0 a k tomuto zápasu sa viaže ale ďalšie pozitívum tohto kola, veľmi pekné góly. No, Václavík dal krásny gól. No? Galčík, Brenkusík. Budem mať z čoho vyberať tento mesiac, nie jak minulý mesiac. Veľmi pekné góly len v jednom kole. A ja mám taký pocit, že keby tí chalani videli ten piatkový gól, však tomu sa určite dostali, a že ja skúsim to, lebo Galčík tam okrem toho gólu mal takú bombu jednu na tom brvne, čo zostala, že super, že treba to skúšať aj z tej väčšej diaľky. A čo sa týka Liptovského derby, tak ja aspoň teda môžem povedať, čo som videl. A myslím, že to robil Pinďo, takže po tom covide už sa z toho zrejme dostal, chvála Bohu. Pinďo bol v Trenčíne. Či Pinďo bol v Trenčíne? Tam nebol... Hovorím, že ja neviem. Pinďo bol v Trenčíne. Nie, Slavo Jurko bol. Slávo, áno. Áno, berem späť. Keby som vedel, by som sa ho dnes opýtal, sme spolu boli. A
znovu ako zápas neostal podľa mňa dlžný tej povesti toho predošlého liptovského derby. Bolo tam o niečo viac šanci, bolo to o niečo viac zaujímavejšie, ale aj na Maťovi Regalim to bolo po zápase vidieť, že si uvedomoval, že povedal, že áno, je rád za gól, je rád za bod, ale že to proste je málo a liptovský Mikuláš tak u mne dokonca sa dostával aj do nejakých šancí. A znovu som mal pocit na tom Erikovi Jendrišekovi, ktorého tu už niekoľkýkrát spomíname, že on strašne chce dať gól, že mal tam niektoré také momenty, kde bez prípravy skúšal prekvapiť Krajčíríka, čiže on by mal byť ten a aj mám taký pocit z tých posledných zápasov, že sa snaží byť rozdielový, že sa to snaží zlomiť na tej strane. Čo je to celkom láme, tak dal 2 góly. No. Posledných 4, 5 tak ešte zápasov. Stále nám neprišlo nič na účet za to, že sme mu to odkliali. Nie na účet, aspoň nejakú flašu nech pošle, že sme ho tu vtedy vyhajpovali a dal gól. Vtedy dal gól, no. Áno. Nemáš zač. No. Ale keby bolo viac takých, vieš, lebo na Endrovi, čo on už asi v jeho veku nemusí, tak úplne, vieš, on môže to dohrať a tak a on je normálne zakusnutý, ten frajer je zakusnutý, on to skúša, aj z tých strely, že ani nemôže dať gól, on to skúša a má takú tú v sebe tú zarputilosť. Ale pozri, akú motiváciu našiel v tomto podcaste. Ale druhýkrát, to bolo paradoxne v liptovskom derby, že to druhýkrát takto vyskúšal, tak spoza hráča z odrazného aj v obidvoch zápasoch mu to skoro padlo. Vieš, a keby viacerí boli takýto, že by ich tak strhol, pretože už podľa mňa viac robiť nemôže, podľa mňa aj v kabíne nejaké to slovo má, že im tam niečo hovorí. No, bohužiaľ, asi tam úplne nie je tá kvalita, nie že asi, ale nie je tam tá kvalita, že ktorú by on okolo seba potreboval, aj keď ten gól, čo dali ten Václavík, tak normálne akože kužele, ako takto no moja opoveň prešiel a potom ja neviem, že či to netrafil, lebo trafil to ideálne, ale podľa mňa zle trafil. Zišlo mu to z kopačky. A videli ste aj ten pozápasový rozhovor s ním? Ja som počul, no. A tak som si spomenul, že som dal aj naposledy takýto gól, tak som to vyskúšal. Aj naposledy mi to sklzlo z kopačky. Trafil som do šibenice. Takže pekný gól, akože na Slovenskú lígu pekný gól, lebo to zase nevidíš takto, že by niekto takto prešiel a ešte mu to tam hen tak trafil, že to sa vôbec neviem, čo by Laco System Molnár povedal, alebo sa naozaj nedalo chytať. Takže... Ale aj Ivan Krajčírik niečo také povedal, že no, keby som sa hodil skôr, tak by som ju mal, on tuším niečo také k tomu povedal, ale to išlo do vinkla. Tak niekedy si to musíš pozrieť, aby si mal súdnosť. Niekedy v zápase ja si tiež myslím, že mi chýbal meter a bol som len na polke. No. Takže to zase... A toto my chlapi máme potom, že ženy nevedia parkovať, že? To zase nemôžeš. Ja tiež si myslím doma, že je to pol hodina, no a... Jaj, podrž, minúta 30, jaj. To vystriedí. Takže no, Liptovský sa ako, neviem, či môžem povedať, že prebúdza. Tak vyhráš jedenkrát za koľko? 12, 13, koľko je kôl? V 13. kole vyhrali prvé a v 14. spravili remízu. No takže prebúdza sa, no a tak teraz bude ten deň D, asi ten zápas, že kde obidve mužstvá asi zistia, že jak reálne na tom sú s tými Moravcami. A no ja som toho Regio videl, ako sklamaný bol. Akože pekný gól, také chceme dávať do prázdnej. Pekne mu to tam duším Chrien nachystal. A neviem, či už tretí nedal hlavu v tejto sezóne. K tomu by som sa vrátil, že jak vypadá, lebo nevidel som tí zápasy Chrien, jak vypadá, že či je to... Lepší sa to, ale stále je to také... Stále nič. Na Benfiku to není. Na Benfiku to není. Ale kedysi on... bol veľmi dobrý, neviem koľko má, 27, 28 možno má už, 27. Bol v tej 21 vtedy so Šancíkom možno. Takže... Nie, on bol v tej potom. On bol so Škrinkom, so Stanom Lobotkom a s týmito. On bol na Eure. Čiže 9-6. 27, no, tak 9-5. 95. No. Takže je v takom veku, čo keď ideš z Benfiky asi nechceš úplne hrať v Ružomberku, ale... Ale mohol by si aj v Pohroní ešte. Tam bol predtým. Takže vlastne je na tom dobre. Ale určite chceš ísť ešte von určite a máš ten vek, že čo by si chcel ešte niečo ukázať a naozaj, čo ja si opamätám, tak bol vynikajúci. Hovorím, teraz som ho nevidel, že to není ono a asi v tej Slovenskej lige by si mal nejak vynikať, neviem ani, že či Ružomberok je to teraz, že či hrajú tak, jak minulú sezónu, že vyhrávali tí zápasy a teraz teda kýveš hlavu, takže asi nie, že čo sa tam zmenilo. Ale ešte jedna vec na úvahu, že keby bol zdravý napríklad Kochan, že či by ho pustil na ihrisko. Keby boli zdraví Kochan, Domonkoš a ešte niekto tam bol v strede zranený. Vilohýravý.
Hejrovi, tak Chrien v Ružomberku ani nie, lebo on prišiel do Ružomberka ako reakcia na to, že mali strašne veľa zranených hráčov zo stredu poľa, čiže by tam zrejme ani nebol, keby sa títo chalani nezranili dlhodobo. A hral by s Mikulášom možno ešte za Pohronie. Áno, inak Mikuláš teda v nadväznosti na to, že konečne majú nejakú pozitívnu sériu, tak ju teda natiahli aj v pohári a postúpili cez Pohronie. Takže momentálne neviem, že ako to s tým ultimátom bude. Toto je ten 4. zápas Jozefa Kostelníka, ale myslím si, že každý vidí, že to mužstvo oni nehrali úplne najhoršie aj predtým, aj keď tá skladba kádra je taká, že podľa mňa sú tam, kde patria, ale nehrali najhoršie ani predtým. Ale teraz každý asi vidí, že tie posledné zápasy tam ten progres je. Čiže mal už kabele pri dverách. No, on dostal ultimátum, že keď nespraví za 4 zápasy 6 bodov, tak končí. Takže v aute. Takže už, ja som to hovoril tiež, že už že na chodbe má kabelu, ale teda spravil teraz 4 body a je tam teda, keď sa toho striktne budú držať, pohár spravil, hej, ale keď sa toho striktne budú držať, tak keď s Vionom nevyhrá, tak končí. No ale ja si nemyslím, že momentálne teraz v tomto období, keď naskočili na nejakú pozitívnu vlnu, by to bolo úplne OK ho vyhodiť. Poprade zahra? Doma v úvodovkách hrajú. Ziemba píska? Jedine, že by bol televízny. Tak. No, idem pozrieť, kto tam je. Tak to by bolo 9 a viac žltých kariet. Klasika. Ale už v prvom polčase. Takže ten Ružomberok, neviem, no tak keď už to není také, Mišo, ale tam sa to... O ježiš, tak tam žlté karty nebudú. Ale faulov bude 48 neodpískaných. A Ziemba, presne ako som tušil, ide na môj zápas Ružomberok Bystrica. No, tak ešte máš. Ale mne sa páči, neviem, či teda dobre som pozeral, okrem teda brankára, tak čisto hrali všetko Slováci, čo je určite pozitívum v našej lige. Tam sú traja Češi a Srb. O Ružomberku sa nebavíme, však no, vieme, že všetko Slováci. A vlastne Liptovským ja tuším brankárov. Obidvoch, no, Gregor Sváček a Čechov. Je tam Mihajlo Popovič, Srb. Takže to je pozitívum. Určite, že ja stále som za to, že tí Slováci musia hrať. Tá naša liga je pre tých mladých, potrebuješ ju hrať, aby si sa predal, takže to je určite pozitívum. A Ružomberok, neviem, no tak Peťo Struhár, aj tak už akože, nechcem povedať, že presluhuje, my sme spolu hrávali, ja ho mám rád a práve, že hovorím to, že aj keď možno nehrajú tak, alebo není to vedenie také námyselné, že minulá sezóna vyhrávali, mne to prišlo, že oni všade 1-0 vyhrávajú, alebo 2-1, že oni tí ťažké zápasy aj vonku, že dokázali zvládať, a keď teraz to vedenie není možno tak námyselné, tak ja dúfam, že ho tam nechajú, pretože aj to, že ty stále odvolávaš tých trénerov a naša tá liga je v tom niekedy taká, že to robia. Ja neviem, síce predsa to robia, sám som to nemal rád, keď sa nám vymenil tréner, lebo zase musíš začať viac trénovať. Takže, zase sa musíš rozcvičovať v trénerskej šatni. Zase musíš ukazovať, vieš, zase musíš chodiť na kávy a na obedy. Takže... zase musíš bonzovať na ostatní. takže ja by som ho tam nechal a ja mu fandím, mne sa Ružomberok minulý rok ľúbil a je to fakt všetci Slováci, takže ja toto kvitujem. Určite, no ale stále hovorím, že Liptovský Mikuláš je asi tam, kde patrí, ale teraz cez víkend sa odtiaľ môžu dostať, no, ak zvládnu ten zápas s Vílom. Alebo sa z Mikulášom môže dostať tréner. Alebo. A tak asi to není ich posledný zápas túto sezónu? Ich nie, no. Liptovský a Víl asi si ešte ťuknú spolu? Asi dvakrát ešte potom. Pravdepodobne. Není to úplne isté, ale už asi tušíš. Dobre, bavili sme sa tu už neraz o tom, kto komu a čomu nerozumie. Spomínali sme tu rozhodnutie trénera Jerabka, takisto aj Trenčín. A musím povedať, že sa presunieme k dvom týmom, ktorým ja prestávam rozumieť v posledných týždňoch. Banskej Bystrici a Žiline. Lebo to je furt dáčo. Proste furt dáčo. Tak, není týždňa. Furt dáčo, keď bude chcieť čiltovku, tak môj bratranec, on ich robí. Dobre. Páni, Banská Bystrica, Žilina, Robko Polievka, nespokojný posledné týždne, opäť udrel a Dukla vyhrala. Prečo a čo to prinieslo?
keď tam príde mužstvo, ktoré sa nebude sústrediť na to, aby polievku ustrážilo a on ten priestor dostane, tak to takto bude vyzerať vždy, lebo on tú kvalitu má. Keď tam príde Žilina, ktorá sa v nejakej defenzívnej činnosti ťažko bude sústrediť na jedného hráča, ako to spravila napríklad týždeň predtým Trnava, tak on vám ten jeden gól dá, už je to len na vás, koľko svojich šancí premeníte. Ale inak z toho, čo som pozeral, tak to bol super futbal. A aj pekné góly teda. A stále platí, že keď dá Robo a Mišo Faško gól, tak oni vyhrávajú. A asi zaslúžené víťazstvo Banskej Bystrice, lebo Žilinčania sú v posledných týždňoch znova v takom krči. Ja som ich chválil po zápasoch v Ružomberku a doma s Mikulášom, že tam boli viac menej efektívni, ale zasa tie výkony sú také nejaké. Stále to budeme opakovať. Chýba tam proste skúsený hráč, ktorý by im pomohol, alebo skúsení hráči, ktorí by im pomohli nejako udržiavať konštantnú výkonnosť. Ja som tu už minule spomínal tiež aj to, že som komentoval zápas Bčka s Petržalkou a vtedy som sa zamyslel vlastne nad dvomi vecami. Jedna je, že absolútne odmietali brániť, čo sme očividne videli zas. A druhá, čo teda okrem toho faktoru starší a skúsenejší hráči, tak že tá Žilina už, mám dojem, že skladá tým tak, že má 6 až 8 vychovaných stredových záložníkov. A ty si teraz na rozhraní 20 rokov začínajú hľadať svoje posty. Ty prídeš k súpiske Žiliny a keď ju nemáš už zoradenú, rozostavenú v nejakej grafike alebo takto, tam 5-6 hráčov, ktorí majú tvoriť útok, môžem dať hoci kde. A ja každý pol rok nemám šajno, kto kde bude hrať. A začal som sa už zamýšľať aj nad tým, či nie je možno problém aj v tom, že ja mám pocit, že každý rok tam prichádzajú 4 noví stredoví záložníci, alebo možno nejaký stoper a v tom Bčku aj A týme proste musia alternovať každé 3 mesiace každý niekde inde. No ja keď sa na toto akože napojím, čo si povedal, tak ja úplne súhlasím. Mne sa tak tá Žilina zlieva, tí hráči. Ja aj keď ich vidím. Hej, to je pásová výroba. Tá istá kľúčka, presne. Prúdka do 16, buď pod seba, alebo cez celú 5. Mne sa to strašne zlieva. Aj tí mená, ja neviem, Rusnach, Slúka, Ďurižen, toto ja ani neviem, že či niekto je predaný, a už že či niekto je inde. Ja som pozeral zo strich toho zápasu. Ale oni aj, je pravda, že niektorí sú aj tak podobne ostrihaní. No je to pásová výroba. No, oni chodia vždycky, že miesto tréningu vlastne všetci barberovi. Majú 4 barberov a všetci takisto. Vieš, aby to mali lacnejšie faktúry. Skupinová zľava. Nosia mu tresku. Takže tak musím povedať, no Galčík, dobre hovorím? Áno. Pekný gól. Akože dobre to spravil, ešte to tam tuším zasekol, ale celkovo pekné góly, neskutočné spracovanie polievku, jak to spracoval. Chcel vystreliť, normálne sa mu to tam podražalo okolo nôh a má akože famóznu formu, ale Robo, jak počúvaš, prosím ťa, nechod do toho Slovana. Akože dobre, však hral som v Trnave, ale ten Slovan ešte pre takýchto hráčov, jasné, že chce najlepšieho hráča ligy, pretože podľa mňa Polievka na jeseň je najlepší hráč ligy. Podľa mňa, nemusíte súhlasiť so mnou, ja hovorím za seba, má takú formu, ty sa môžeš na to sústrediť, sme tu riešili, že všetci vedia, že sú to na tú pravačku a že dá obalovačku, ale to sa nedá brániť, vieš. Takže formu má neskutočnú, som tam videl nejaké cifry, čo je akože CES na Slovenskú ligu, v rámci Slovenskej ligy CES. A bol ísť za také peniaze do Slovana, do Bratislavy, ktorá má svoje, aj keď verím, že Robo už je rozumný. Úskalia? Má. Chcel som to povedať inak, ale... Není zač. Ale si mi pomohol a tak keď počúvaš naozaj ísť za také peniaze v rámci Slovenskej ligy, tak si nechcem ani predstaviť ten tlak, jaký by na ňo bol. Určite by som išiel do zahraničia, neviem síce či poľskou cestou, ale aj pre ňo, či sa týka, dobre, ohľadom financií, tak asi ten Slovan by bol dosť výhodný pre ňo, ale myslím si, že v jeho forme a v jeho rokoch by to nebola úplne taká dobrá voľba a povedať si potom, že za rok a pol, že idem naspäť na hosťovanie, vyskúšať ešte do tej Bystrice, tak ja si myslím, že tak by to dopadlo a
Ja naozaj verím, že sa rozhodne, keď chce ísť do Slovana, tak nie vlastnou hlavou, ale že mu niekto pomôže v tom, že jak to povedať, lebo ja sám na sebe to viem, že to není sranda, akože aj v tých väčších kluboch a hlavne, že by bol na ňo taký tlak a ten Slovan vieme, čo s tými hráčmi robí. Ja si nepamätám, že takto by tam niekto prišiel a prestúpil ďalej, že tam by sa vyhral, tam by sa vykopal. Fakt si to nepamätám. Neviem, keď tak mi povedzte nejakého hráča, čo tam išiel a fakt išiel ďalej. A že by ho predali. Nepamätám si. Takže... Tak ten svetlý posledný asi Šporár. Ale... Šporár a Rátao. No. A pritom Rátao odchádzal v zlom. Bavme sa o Slovákoch. No, o Slovákoch. O Slovákoch sa bavme, jasné. dobre? Ako toto Šporár, všetko pekne hento, ale bavme sa o Slovákoch a no nečakal som, že tá Bystrica bude mať toľko bodov, jak mám pravdu povedať. Ja som ich tu dokonca typoval akože na posledné miesto, takže si sypem teraz popol na hlavu a ospravedlňujem sa im, lebo Sú príjemným prekvapením určite. Pozri, liga ešte neskončila. Oni sa podľa mňa vymenili presne po nejakej polovici tej sezóny, po nejakých 10 kolách so Skalicou, podľa mňa totálne. Kým sme na začiatku chválili Skalicu a tá Bystrica bola tragická, urobili nejaké opatrenia v tej defenzíve, Robo sa rozohral, dostal sa do takej pohody a ja si myslím, že oni tým, čo sme tak typovali, že môže byť čierny kôň súťaže, tak ja si myslím, že keď Bystrica bude pokračovať v týchto kolách, tak a zohľadníme si to, čo tie nevyrovnané výkony Žiliny, tak ja si myslím, že Bystrica môže pomýšľať aj na hornú šesku. no, na ten káder, podľa mňa, keď to menovite zoberiem, tak majú veľa bodov. Na ten káder, podľa mňa. Ja som ich videl druhé kolo v tej Trnave a to bola Grcanica. Oni tam vyhrali, ale to bolo strašné. Oni nevedeli, ako vyhrať. Takže aj ten Fáško, no Robo Polievka to tam drží, ale ja furt mám, ja tam vidím toho Záhumenského fakt ako kilometr za 2,5 minúty. Počkaj, jak som robil zápas Bystrica Trnava, tak Záhumenský presne takýto šprint chystal si to na center a strašne som mal v hlave to, čo si tu ty vtedy spomínal. A počkaj, center alebo nevystrelil, lebo my sme hrali, ja som bol v Moravce, ja som bol s ním a hrali sme s Nitrou a fakt akože 2-1 sme prehrávali, však dal som gól v 17 sekunde. Ale... Jediný, čo si dal za Vion, ty. Presne tak. Jeden som aj dal za ten, ale máš tie štatistiky. No a normálne ja som mu kričal, nestrieľa. Do šibenice, gól 2-2. Ale že to normálne, že ani na tréningu, vieš, lebo sú takí hráči, čo oni fakt akože asi pozerajú tie videá, alebo tak, vieš, že tie pekné góly, vieš. Ja si nedovolím vystreliť ako spoza 16, lebo netrafím. A mám tu súdnosť, že prečo by som to mal vyskúšať, vieš. A on normálne som mu kričal, keď Kompany za Manchester City, keď mu Aguero kričal, že nestrieľa a vystrelil ten titul, ne, vtedy. Mm-hmm. Takže to tam napálil normálne. Takže on niekedy má takéto excesy. A tak preto hovorím na margo toho, že Bystrica na to, keď si akože pozriem ten káder a keď som ich akože aj videl, tak majú dosť bodov na vrchnú šesku, neviem, ale tak možno zase sa budem ospravedlňovať, ale sú sympatickí. Určite pre mňa sympatickejší, ako tá Skalica. Sú sympatickí. Ja som tam bol, keď vlastne odštartovali celý ten blok, alebo teda preklopili tú sezónu v zápase s Vionom, keď vyhrali 4-2 po veľmi dobrom výkone a odvtedy prakticky Dukla. Tu máš 14. kolo teraz, takže 7 zápasov odohrala a možno v jednom môžeme povedať, že hrala zle. No prehrala len so Slovanom a s Trnavou. S Trnavou tam teda nehrala bohvie ako, ale vo všetkých ostatných zápasoch aj s tým Slovanom pri tej prehre to vôbec nebolo zle. Ešte povedzme, že so Skalicou to nebol dobrý zápas. Chodia ľudia? Chodia. Hej? Lebo však štadión sa spravil len keď omietku asi nahodíš, ne? Že také, že na oko, že... A to zázemie celkom pekne spravili. 3254. No, so Žilinou. Dobrá Bolo, návšteva. No. Chodia ľudia, fajn návštevy sú tam. Lebo ešte, a už je hokej. Vieš čo, práve, že paradoxne teraz, čo sme mali info, že sa dohodli. Nejaký zápas sa tam... Časovej? Nejaký zápas sa v Bystrici, tuším, s Dunajskou Stredou sa prekladá kvôli kolízii. Tak hlavne, 16. kolo. A tak hlavne to sú veci, čo tak by to asi malo byť, ne? Samozrejme. To sa o tom ani nebavme. Ja, bavme sa o lige. To tu nerobme, že je to akože nejaké, že wow. No. Presne tak. Však to je ako... Veď, ale keďže sme to kritizovali, tak treba povedať, že sa to chvála Bohu pohlo. A teda, neviem. A Míšo, ty nám už neskač do rečí. Neviem tej Žiline. Je to dosť dneska. Rolo Galčík sa konečne presadil, uvidíme, či sa chytí. Tak.
Bol to dobrý prestup? Keď tam prestupoval, tak som si hovoril, že hej, že posunie sa nejako, ale už vtedy sme hovorili vlastne my aj na začiatku tejto sezóny, že si myslíme, že Podbrezová bude na tom lepšie ako Žilina. Ono sa to aj potvrdzuje. Takže v konečnom dôsledku, neviem. Tak neberme mužstva, ale berme ako keď sa na to pozrieš z osobného hľadiska, to zatiaľ nebol dobrý prestup, lebo nehráva v Žiline. Chodí z lavičky, má odohraných máličko minút, keď sa na to človek pozrie, myslím, že tých štartov má dosť, ale minút málo. A z druhej strany tá Žilina má nejaký ten cvenk nielen u nás, ale v Európe a ľahšie sa ti do Európy pôjde do Žiliny ako z Podbrezovej. Tak ale nie, keď hráš 18 minút. No ale musíš hrať. No však to. Pozrime to. Podľa mňa sa dodrbal aj tým, ja že... myslím, že tak 4 lebo on ako v tej druhej lige, tak on 6. ako ich ťahal, ne? Tak áno, určite. Tam bol ako topka. A to je to, čo chcem prepojiť, čo chcem povedať, že podľa mňa on sa dodrbal trošku aj na tom a dodrbáva sa pri hernej činnosti tým, že hrá, ako keby on mal tú Žilinu sám ťahať. Taký mám z neho dojem. Keď vezme loptu, že proste nezakombinuje typická tá akcia na ľavačku a bomba skúta 16. A toto robí stále a chce takto rozhodnúť. A vychádzalo mu to v Podbrezovej. A keď to nevychádzalo, tak bol ochotný, alebo sa mal o koho oprieť, skôr rozohrával, skôr kombinoval. Teraz v Žiline to ťaha veľmi často sám na seba a myslím si, že toto je jedna z vecí, ktorá ho dodrbáva. Rozdiel je tam obrovský. Galčík 13 zápasov, gól, asistencia 481 minút. Samuel Ďatko 14 zápasov, 2 góly, asistencia 1200 minút. Trojnásobok času na hracej ploche. Plus minus v tom istom. Pretože tam je len jeden zápas hore-dole. Mňa by zaujímalo, kedy to Ďatko tak zlomil. Či to bolo tým gólom proti Slovanu, alebo ja ešte si myslím, že keď sa prefarbil. To už bol dávno. Ja si myslím práve, že vieš čo? Ja si myslím, že mu sadol tréner. Lebo ja som Ďatka v druhej lige mal nasledovaného aj pod Radvánim. Áno. A kto bol ešte tam pred ním? Jozef Mores tam bol, čo je v Bystrici teraz. Marek Fabula ho tiež vyťahol Marek Fabula, ale... Marek ho vyťahol do Ačka ešte vo Fortuna lige. Ale ja si myslím, že jemu strašne sedí skúhravý. Asi mu dáva takú, nie že voľnejšiu ruku, ale ja viem, že oni ho skúšali aj často do stredu zálohy. Dokonca teraz ho skúhraví s Michalovcami v druhom polčase takými striedaniami. Ono to najprv vyzeralo, že Ďatko si tam iba na chvíľu zbehol, pretože tie striedania boli kvázi post za post, ale Ďatko sa tak postupom času vlastne ocitol okolo poliaceho kruhu a tam hral až do konca stretnutia. No. Ale on, takto myslím, on je oveľa lepší, ako bol v druhej lige, teraz v Fortuna lige. Oveľa lepší. A asi je tá motivácia možno v jeho hlave. Ja som si vieš? myslel, že z druhej ligy po postupe, že on sa asi z toho Ačka trošku vytráti. Vieš kto možno? Že po druhej lige Kačerík tiež bol taký rýchly, taký podobný tým v druhej lige a v tej Fortuna lige to nie je úplne ono, že možno takéto niečo asi si očakával. Ale nie, tým herným štýlom, aký mi veľmi nevychádzal, ale teraz akože... Ty bol klobok dole. Dobre. No a Galčík, keby z tých striel a ťahaníc boli góly, tak možno. Lenže... Tak myslím si, že minimálne to brvno, čo trafila ten gól, že si pýtať na ďalšie. Myslím si, že áno, ale myslím si, že potrebuje hrať univerzálnejšie. No, dobre. Pánové, presunieme sa k poslednému zápasu. A inak mne sa tak zdá, že Galčík je ešte jeden z nich, akože nemá síce veľa ligových štartov, ale on bude z tej základnej zostavy 21 rokov patriť medzi tých starších. Áno, a toto je ďalšia vec. A druhá vec je tá, že on má chlapci, že solidný počet zápasov. Podbrezová 89 súťažných a Žilina 15. Dobre, vo Fortuna lige plus minus nejakých 20. Ale aj tak. Pamätám, keď ho Marek Fabula vytiahol prvýkrát do Ačka, to bol pohár v Malženiciach. Ja som to komentoval. Pohár v Malženiciach, tam on otočil zápas kvázi. Na jeden gól prihral, jeden dal a 2-1 tam vyhral. Miro Viazanko. Oni to bol taký paradox, že Miro Viazanko mal asi 36 a on mal 16. A išli spolu a on dal jeden gól a na druhý Viazankovi prihral. Tak. Tuším, Dušan Radovský, to som spolu komentoval. Áno. A Vlado Klonek bol smutný. Dobre, stačilo. Poďme už ku 5-minútovému kuckovi. Strašne si to neodpustil. Hovorím, že poďme už na 5-minútového kucku, ktorý zosmutnil Zemplín a Slovan tam vyhral. Kto z vás to videl? Ja nie, ja som bol na ceste z Podbrezovej. Ja som to iba počúval a mal som zapnutý komentár, ale nevidel som.
keďže som si ja pozeral iba magazín, tak vlastne môžem pretlmočiť to, čo povedal Arpi v 70. minúte. A ja som, priznám sa, ani ten gól nevidel. Ja si v správach a to bolo všetko. Tak ty, poď, východňare. Nepozerám Slovan. Michal. Čo? Michal, tak zhodnoť. Nie, Po druhýkrát čo. v dnešnom podcaste je výkon Michaloviec. Ja nemám čo. V globále, keď poviem, tak... Po prehre 1-0 po výhre 1-0 je to prehre 1-0, konec, vyrovnaný týždeň. No, nie, keď to si to zlý tak výkon. zoberieš, a keď som videl tú zostavu, v ktorej Slovan do toho zápasu ide, tak som čakal toho Slovanu trošku viac. Ako to, že sa vytrápia v Michalovciach na 1-0, lebo aj Michalovce mali šance, z toho, čo som videl. Možno mal tréner Michalovci aj indície od Sinátora. No inak hral, v základe bol, no. Kokos Ale- proti tatkovi. Ale hovorím, že v tej zostave ja som úprimne čakal, že tam v tých Michalovciach to bude, nie že tam vyhrajú 5-0, ale že tak suverennejšie si prídu za tým víťazstvom ako utrápených 1-0 s tým, že na konci teda Michalovce ich zatlačili. Neboli z toho žiadne šance, ale zatlačili ich, takže... Ale tak suverenejšie po asi tiež veselom týždni, vieš. To ako štyrku dostať v Trenčíne, boli tam nejaké škrty, aj keď také škrty, že vlastne to ako, vieš, odpališ niekoho. Dobre, vlastne že to spomínaš, Inak, vidíš, no, my sme vidíš? sa tomu nevenovali. A teraz na diaľku aspoň, že zdravíme čerstvého, tuším, kapitána Bečka. On dal aj gól, myslím. Dal gól, no jasné, v Košiciach, keď vyhrali. Dali si hot dogy ja. Dali si hot dogy, Ríšo to tam priviedol k 3 bodom. Pozdravujeme Ríše, no. Ale no, tak povedzme si úprimne, že odskákal si to Ríšo na nezaslúženie asi podľa mňa. No z Lebo toho tak tam- všetkého, čo sa dialo, on podľa mňa bol aj že pri drvivej menšine tých zápasov reálne. Tak, hlavne tam Mr. Seaman No. mal byť asi preradený, ale tam bohužiaľ už teda je verejne známe, že je to prospekt, ktorý do Slovanu priviedol a vyskautoval syn Borisa Kytku, takže asi tam Dobre to bolo zrobil. neprechodné. A teda Šaponič nič, ale ja by som povedal, že on ten futbal asi hrať vie, lebo však tak do Atletika Madrid, jak povedal aj Sláďo pri Chrienovi, že do tej Benfiky sa tiež nedostanete len preto, že máte pekné oči. Takže aj do toho, a navyše Šaponič bol aj v Benfike. Ja som čakal, že navyše má. Nie, Šaponič bol aj v Benfike, ale pre niečo sa do tých klubov dostal, aj keď teda Vlado Vajs dobre povedal, že on tam nehral, ale bol. OK. A je na ňom teraz, ako sa k tomu postaví, lebo tie prvé indície, čo boli také, že sa zdul za to, že ho teda preradili do Bčka, že on aj teda odmietol s Bčkom trénovať, že tam argumentoval nejako aj svojim kontraktom, ktorý mu to teda nepovoluje, aby bol preradený do Bčka, ale že ako sa k tomu on postaví, že či sa teraz k tomu postaví tak, ako povedzme Ríšo, lebo čo viem, tak Ríšo sa k tomu postavil tak, že OK, odmakám, idem do zápasov naplno a budem bojovať o tú šancu. On teda odmietol hrať zápasy za Bčko, odmietol tam sa s tým Bčkom pripravovať, čiže ako k tomu prístupí, že či bude hrať teraz ohrdnutého a zdutého a tým pádom v Slovane skončil a oni sa ho čo najskôr musia a budú chcieť zbaviť, aj keď to nebude jednoduché. Alebo k tomu pristúpi tak ako ten Ríšo, alebo na moje prekvapenie aj Agbo teda, ktorý povedal, že za Bčko bude chodiť hrávať, lebo chce mať zápasovú prax, aj teda trénuje s Bčkom a zabojuje o to nejakými tými výkonmi, lebo Vlado Vajs sám povedal, že on nad nimi nezlomil palicu, ale že teda takto sa rozhodol, že ich trošku uprace. Takže, ale zatiaľ mám pocit z toho, že to bude ten prvý prípad a budú sa ho musieť a chcieť čo najskôr zbaviť. Ale tak potom mne fakt nejde do hlavy, že aj toho Siemena už minimálne pre tú zápasovú prax. A tak pre zápasovú prax, že on za Bčko chodiť hrať môže a aj bude podľa mňa, ale... Ale o kom hovoríte tu? Fut. Aha. Noha. No, tak to ja neviem, ani tomu ani nemám čo povedať. Ale to je ten najväčší paradox, že oni hrávali v stoperskej dvojci a Ríšo Križan vyzeral vedľa neho jak, ja neviem... Ale to sme my Slováci, presne. My nepodržíme, vieš, Slováka, ale my radšej niekoho druhého. A tak tam sú všelijaké zákulisné šumy a tak už niečo naznačil, to bolo tak, že... A tak niekto si to proste odskákal, to je celé. všetci vieme, no tak keby si to mal vždycky niekto odskákať po Vladovej tlačovke, tak by boli 6 teraz, lebo to už bolo akože veľakrát. Ja som to hovoril minulý týždeň, že už tie tlačovky a nikto nejako nebral vážne. Že
každý týždeň išiel vyvodzovať dôsledky a dočkali sme sa toho teda po roku a pol. Možno až keď mal mandát na to. Toto som hovoril tiež. Bolo to teraz tak, keby na oko, vieš, super, že chalani k tomu pristúpili, jak pristúpili a najviac vyhrali v tých Košiciach. A zbaviť sa... Ďakujeme. Zbaviť sa Šaponiča, asi neviem, nebavím sa o cifre, ale o dĺžke kontraktu, tak nebude to sranda, pretože zase na druhú stranu tí hráči sú chránení týmto, aj keď vieme v Slovane, že nevždy tie zmluvy úplne, že platia. Radek Dosodil by vedel rozprávať. Čo som vysodil? Si nie. Takže bude sa ťažké ho zbaviť a ako oni tú šírku kádra majú, ale na tú Slovenskú ligu dobre hráš teraz ešte tú konferenčnú ligu, to akože keď nepostúpia, čo sa že môže ľahko stať, tak až vtedy asi tam bude problém a tie čistky asi v zime by mali byť väčšie. Naozaj ten rozpočet, čo majú na tých hráčov, tak to je na Slovenskú ligu, že ideš hrať do Michaloviec asi trošku prestrelené, že tí hráči sa tam majú dobre. Ale na margo toho hovorím, že čo som hovoril s tým Robom Polievkou, že naozaj to vidíš, že ty tam ideš a ten tlak bude enormný na teba a vieš, nemôžeš si dovoliť prehrať 4-0 v Trenčíne a potom čo sa deje, takže mne sa ťažko rozprával o Slovane, pretože nebudem sa tu hrať, že sympatizujem s nimi, pretože ani sa mi to nepáči, jak sa to tam robí. Mali by byť úplne že suverénni a nejsú ani takí pokorní, jak by som normálne čakal, tak podľa mňa na Slovensku nemajú až tak úplne priaznicov, to je vidieť na tých vonkajších štadiónoch. Takže vyhrali 1-0 v Michalovcach, čo sú asi povinné body, ale tiež to tam není ľahké. Neviem, či Žofa nastúpil, videl som, že bol na lavičke. Nastúpil. Takže povinné tribúny ešte tam, keby nevyhrali, tak to už, neviem, čo by ich tam už nechali nejakých troch ďalších, alebo... Takže zaujímavé, že... Poslali by ich na hotdog. Určite mal akože Noro starý od mladého. Proste nič nepovedal, ten by sa bal, takže zaujímavé taká konfrontácia, že vlastne sa videli po 3 mesiacoch. Ale keby mu niečo povedal, tak by mu zase tréner mohol povedať, že ty sa vyfarbil. Presne. Krásne. Na blond. Doplníme. Na ďatka. Tak. Chlapci si aspoň majú čo maľovať, ty vole. No. Smutný výšek. Páni. Blahoželám Benjimu Sarazovi k dobrému výkonu počas celého týždňa. Keď už som ho spomínal, lebo presne týmto som to chcel aj uzavrieť. Máme za sebou 14 kôl. Čaká nás 15. Chceme si ho ešte aj natipovať? Samozrejme. Pýtam sa vás. Poďme. Zatiaľ čo áno, web je v riešení. Čaká nás úvod tohto kola, tak ako sme to skončili, tak sa to aj rozbehne. Predvedie sa ako prvý Slovan. A to na ihrisku Skalice. 0-2. 0-1 bude zase. Skalica doma? Áno. 0-2. 0-2 za barak. A teraz vás úplne zabijem. Zápas sa bude dať počúvať na Live Sporte a robím ho ja. A kto to komentuje u nás? 0-0. Bratovražedný súboj. No neviem, tak ja budem komentovať pre slepých, takže to bude len... To je dilema, koho si pustiť. To nechceš. Myslím si, že odpoveď je jednoduchá. A pustíš si toho, čo má na obraz. tom flash score, keď to počúvam tých chlapcov, im by mal niekto vysvetliť, že to komentujú pre úvodzovkách slepých. Lebo oni to veľakrát nechápu. Ale dosť to pustí. Ja som to raz ja asi 2-3 krát. Nejakú Ligu majstrov a to bolo, keď, ja neviem, môj malý by čítal, že... Ja som vieš, aký mal z toho feeling, že ja som čakal, ja som tiež nejakú iba Ligu majstrov spustil, že tomu chalanovi za chvíľu zaklúpe mama, že má večeru. Vieš, že to v tom prenose počuť. No lenže to tak možno aj je, vieš. No. Čak áno. Michalovce Trenčín. Ježiš, to mám ja, ale to zákažme typovať tento zápas, fakt. Prečo? Michalovce vyhrajú 2-1. Kámo, 3-3. Však ale, chápeš, na jednej strane Michalovce, nevieš, jak zachytá brankára, na druhej strane Trenčín, nevieš, jak zahrať zelenú. Jak príde Trenčín. Nevieš, jak príde kapverdská reprezentácia. Ty kokos, no Kapverďania.
Ale tak... 2-1 hovorím, Michalovce vyhrajú. A ja by som dal tento typ. 2-1. 1-1. A Ponorovi pomenujú tribúnu. Dobre, ja hovorím 3-3. Aj si typneš strelca gólu nejakého? Ja by som... Viem, Marcin Ibrahim? Adler dá gól. Ibrahim Marcin by bolo jaké meno? Adler dlho nedal to je gól. Od najvyšší 6. čas. kola chlapci Adler Vidíš, nedal to je gól. najvyšší Skalici čas. 2. No, od teraz dá. Marcin Adler Žovčak, bum. Žilina Trnava. Na umielke. 0-2. Oni po tom posranom zápase v Podbrezovej teraz neverím tomu, že odfláknú ďalší 0-2. A furt je to umelka. No, tak to je jedno. Možno na Slávi trénu, alebo na Loki. Určite trénu na Slavii. Poďme si Maxensi. 1-1. 2-3. Aj to je dobrý typ. Môže byť zaujímavý zápas. Ja sa skôr prikláňam tiež k 1-1. A ešte sa mi tak nejak nutka 2-1. Nie, 1-1. Nie, to sa ti nenúka. Kde ste to vy? No, tak chcem patriť do party, lebo nemám kamarátov. No. Felix. Felix je sám doma už od 9 ráno. To je mango, to ti vysvetlím. Ja nezbieram manga po ňom. No. Liptovský Mikuláš Vion. Zápas víkendu, to sme mali dávať na daj toto podľa mňa. Mohli ste. Inak? Ale aj s niečím takým, jak omšenie bolo. Nejakým takým predzápasovým. Mikuláš Vion, ja to vidím 0-0. Ja 1-1 asi. Ja dám, že 1-2. Ja dám, že 2-1. 2-1? Jendriše gól. Kostelník zostáva? Kostelník. Je Ja si myslím, že neviem prečo, že to zvládnu. Fakt, akože... Tak môže byť, ale obidve mužstvá majú dobrú formu posledné Ako týždne. tam môže byť všetko, podľa mňa. Aha. Takže hej. Tam sa môže stať hocičo. No fakt. Obaja postupili v pohári, obaja posledných 2 zápasoch spravili 4 body, čiže... Si to môžu rozdať. No, by som to išiel aj komentovať. Idz. Nie, nemôžem, lebo idem Však môžeš na tom flashscore. Že jeden bude komentovať naživo a druhý si pustím na ono. Nie, však si to zdvoj, však pustí si takto diktafón. Však hovorím. A teraz ste videli... Budeš to duplikovať, potom to popisne tú šancu v zápätí. Ružomberok, Banská Bystrica pre Ružomberok, dá sa povedať ďalšie derby. V krátkom slede. Cez kopec. A to idem ja robiť. Cez kopček. A ja si myslím, že tam Banská Bystrica uhrá bod a bude to 2-2. To som chcel vedieť ja. A aj dám. Tu sú strašne ťažké zápasy, neviem, akože keď to tu takto rozpráva, nie je to také nič jednoznačné, že? Áno. No ten Ružomberok musí vyhrať, ten Bystrica dobrá, ale 1-0. 2-1. Ja si tiež myslím, že ten Ružomberok Ja myslím, že 2-2 bude. už tú Bansku by mal zastaviť. Inak dobrý mikrosúboj, tam budeš mať vlastne regály polievka. 7, obidva 7 gólový vlastne. Tak, obaja majú 7. Delená druhá priečka. Uvidíme, ako na tom Jeden z bude nich dá gól prstovať. určite. Ani jeden nedá. Jeden z nich dá gól Nedá ani určite. jeden. Nie? A vidíme, ako na tom bude Krstovič v zápase DAC pod Brezom. Možno, že jeho vyradili. Zápasy toto fakt akože... Ale toto bude celkom halus tiež, lebo že budem zvedavý, ako tá Podbrezová zareaguje, lebo zase dostali facku a tá Dunajská Zas dostala facku. pohári facku Tá dostala 2 facky. Tá dostala 2, no. Double penetration. Čiže Z boku, aj z ligy, aj z poháru. Že keď si chceš vlastne napraviť chuť v pohári, ideš do úmenného. No poďme. Hashtag Lipany. Podľa mňa oni teraz len prichádzajú. som na pumpe. Skúšajú hotdogy možno. Dunajská Podbrezová. Toto bude ťažký víkend. Strašný hnoj. 3-1. Akože myslím, 3-1 vyhrá Dáci. On ešte ligy iba pozitívne, ale inak ťažký hnoj. Peter Sládek o pol hodinu neskôr. Na typovanie, že tam nie je nič také, to je to ťažké. iba Slovan je čistá. Akože. 3-1 Dac. Počkaj, kto je doma? Dac. Tak to je zase, to mení situáciu, pozor. Ja skúsim, že 2-2. 2-1. Podľa mňa 2-1 aj s Krstovičom. Môže hrať, je zdravý, je v pohode? Tak s Krstovičom 2-1. Páni, ste super. Aj naši posluchači a diváci sú super. A ďakujem vám veľmi pekne, že ste si na nás našli čas opäť a našli ste si ho aj na Hamša. Čaute. A zvolá
Seruste. A Slaďa? Stále najlepšie z 3. ligy. Čaute. A s touto bombou sa dneska lúčime. Tak ja som myslel, že to povieš ty na začiatku podcastu a nič. Však šaponič. Nič. Čaute. A dneska si bol najlepší, Michal. Najlepšie ticho. Najlepšie si to viedol.